Som rád, že môžem privítať zaujímavého hostia, ktorým Peťo Hogi Hopere. Peťo, vítam, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem pekne, za pozvanie. Vlastne Peťo sme pozvali kvôli tomu, že on je cestovateľ, ktorý cestuje po svete takým netradičným spôsobom, a to teda stopom, čiže v podstate za minimálne náklady vie precestovať veľký kus sveta. Keď sa vybral na cestu okolo sveta, trvalo mu to nejakých 14 mesiacov. Všetko samozrejme cestoval stopom, tak ja neviem, že či nejako nám povieš nejako o tej ceste, že ako si sa vôbec rozhodol pre tento počín, a ako si sa pripravoval povedzme na túto cestu, potom niečo povedzme o tej ceste a tak. Neviem, že máš aj nejaké také štatistiky zaujímavé, tak to určite bude ľudí zaujímať. Takže neviem, však dám ti slovo a kľudne potom, keď budete mať nejaké otázky, tak sa pýtajte, neviem, či aj v priebehu toho rozprávania. No aj v priebehu kľudne. Dobre. Myslím, že môžeš začať kľudne. Tak ja sa vám teda predstavím na úvod, ako už bolo povedané, že som Peter. Som z Liptovského Mikuláša a ja potom, ako som skončil školu, som sa rozhodol, že chcem trošku spoznať svet. Nemal som na účte prakticky skoro žiadne peniaze a preto som si vybral, že budem cestovať stopom. A najskôr moje prvé také boli veľké obavy, že či mi vôbec nejaké auto zastane, čo si o mne ľudia budú myslieť, som sa tam hambil na tej krajnici a po prvých dvoch hodinách mi sa nezastavil, som išiel domov. A potom som druhýkrát vyrazil opäť a vyrazil som už s kamarátmi, ktorí mali nejaké skúsenosti, a tí mi hovorili, však to je v pohode, kašli na to, že bude sranda. Potom už som mal väčšiu odvahu. Nejaké 4 mesiace sme spolu cestovali po Európe. Niekedy sme boli viacerí, niekedy som aj išiel sám, podľa toho, kto kedy mal čas. Potom už do Európy a pomaly prikázala zima, to už bol nejaký október sa končil, tak som sa rozhodol, že sa zamestnám. Pracoval som rok a pol ako databázista pre jednu poisťovňu a snažil som sa šetriť toľko peňazí, koľko sa dalo. Žil som naozaj s minimálnymi nákladmi a všetko som ukladal teda na moju vysnívanú väčšiu cestu, a ktorá sa začala v lete 2013, čiže už je to teraz nejaké viac ako 2 roky, 2 a pol. A kedy som vyrazil? A vyrazil som spolu s jednou Češkou. My sme sa zoznámili iba cez internet, stretli sme sa párkrát, aby sme teda vedeli, že či spolu sme ochotní cestovať. A vyrazili sme zo Slovenska cez Polsko, Ukrajinu, Moldavsko, Rumunsko, Bulharsko, Turecko, Gruzínsko, Arménsko až do Iránu. A v Iráne sme boli 2 mesiace, to bola jedna úžasná krajina. Naozaj, neviem, či som niekde stretol takých milých, pohostinných ľudí, ako boli Iránci. Napriek tomu, že v televízii sa zdá, ako keby tam boli všetci teroristi, skutočnosť je úplne iná. Absolútne žiadna zlá skúsenosť v Iráne. A tej mojej spolucestujúcej sa tam tak zapáčilo, že ona tam ostala ešte o mesiac dlhšie ako ja. Ja som odlietal do Austrálie. A moje cestovanie pokračovalo 3 mesiacmi v Austrálii, kde som spoznal svoju súčasnú priateľku, ona je Rakúšanka, a cestovali sme spolu 5 mesiacov. A Austrália je tiež veľmi zaujímavá časť sveta. No vtedy, keď u nás bola zima, tak tam bolo leto, to bol aj dôvod, prečo som tam išiel, aby som sa vyhol zime, lebo predsa len so zimným oblečením sa veľmi ťažko cestuje, musel by som mať asi 2 batovy. A takto som naozaj mal minimum veci so sebou. Potom, ako som navštívil Austráliu a precestoval prakticky celú dookola, tak som pokračoval cez Indonéziu, hlavne také známy ostrov Bali, kde sa mi síce moc nepáčilo, lebo tam som prvýkrát bol konfrontovaný s tým, že ľudia ma vnímajú ako chodiacu peňaženku. Každý odo mňa sa snažil čo najviac získať a jednoducho necítil som tam tak komfortne ako v predošlých krajinách. A postupoval som cez ďalšie ostrovy, Java, Borneo, až som prišiel cez Malajziu a Filipíny a zase na pevninskú časť do Kambodže.
A tu už som sa rozlúčil so svojou spolucestujúcou, so svojou priateľkou, kvôli tomu, že ona už viac ako rok cestovala a rodičia už jednoducho na ňu tlačili, aby sa vrátila domov. A kým sme sa spoznali, ona cestovala ešte na Novom Zélande a tam cestovala s jedným Angličanom, ale stopovanie vyskúšala až pri cestovaní so mňou. My sme mali naozaj veľmi nízke náklady na cestu, lebo spávali sme v stane, alebo nás miestni pozvali k sebe domov. Veľmi často nás miestni pohostili, takže sme nemuseli ani jedlo nejako platiť. Občas sme teda nejaké náklady mali, ale naozaj to boli nižšie náklady, ako by nastal život na Slovensku. A potom z Kambodže ja už som postupoval sám. V priebehu 4 mesiacov som to dostopoval nazad na Slovensko cez napríklad Laos, Thajsko, Barmu, západnú Čínu, tam som navštívil tibetskú časť a takú časť, kde žijú Ujhuri, to sú moslimovia, ktorí sa vlastne dostali pod nadvládu Číny, ale teda stále majú také ambície, že chceli by sa oddeliť, len asi sa im to teda nikdy nepodarí, rovnako ako Tibetanom, pretože čínska vláda jednoducho tam všetko silno drží. A postupoval som ešte cez Kyrgyzsko, čo je krásna hornatá krajina, a cez Kazachstán až do Ruska a cez Rusko som sa postupne dostal nazad do Európy. A celý tento môj výlet, ako som rado, trval nejakých 14 mesiacov, a počas ktorých som prestopoval viac ako 80 tisíc kilometrov, čo je vlastne dvojnásobok obvodu Zeme. Ono sa to takto nezdá, že ako je to vôbec možné, že som spoznal len pol sveta a urobil viac ako dvojnásobok obvodu Zeme, ale naozaj ja som cestoval s tým, že ja som každú krajinu sa snažil spoznať, ako sa len dalo. Niečo som priamou čiarou, som kade ako tam krúžil a nemal som presné plány. A to bolo práve najlepšie to, že som neplánoval, lebo som bol tým pádom otvorený zaujímavým pozvaniam. Napríklad dostal som sa na svadbu v Kazachstane, dostal som sa na pohreb v Kambodži. Svadba bola veľká moslimská, tam bolo 500 ľudí a ja som tam bol ako keby najväčšia celebrita, som sa všetci všímali. Bola tam aj nejaká nevesta, tu si až tak nevšímali. A v Kazachstane je to zaujímavé, ako tí ľudia si tak veľmi užívajú tú svadbu, lebo pre nich je toto najdôležitejšie. Oni všetky peniaze, čo majú, minú na tú jednu svadbu, zadlžia sa strašne, potom ďalších 10 rokov splácajú svadbu. Ale samozrejme, ten pár musí prísť na limuzínach a musia pozvať všetkých, čo poznajú. Tí, čo poznajú, musia pozvať aj tí, čo nepoznajú. A no, už keby sa rozvedli, to už je škoda. No, tam je silná ruská menšina v tom Kazachstáne. Je 30% Rusov. Kto si byl na tých originál Kazachov, alebo už na ruskej? Toto boli originál Kazaši, ale naozaj tých Rusov je tam veľmi veľa. A nejak tí ľudia, oni sú tam väčšinou taký mix, taká nejaká mongoloidná rasa. A to ešte potomkovia asi ako Genghis Khan postupoval cez celú Áziu, takže tam sa to tiahne, vidíte rysy, také šikmé oči a tmavšiu pokožku. Ale veľmi milí ľudia, naozaj mal som veľa skúsenosti. A napríklad ten pohreb v Kambodži, to bolo tiež veľmi niečo zvláštne. Mňa tam motorkov odviezol jeden chlapík, keď som stopoval, ja som teda vôbec nič nerozumel, on mi povedal, že poď sem. To tak naznačil a tam som išiel a oni sa tam všetci modlili, vôbec som nevedelo, čo ide a som myslel, že však to za chvíľku domodlia a neviem niečo pokecáme, ale no, jazyková bariéra, takže ani by sme si nič nerozumeli. A oni tam vlastne modlili celý týždeň. Ja som tam strávil iba jeden deň, ale už som mal teda dosť. A oni sú to budhisti a jednoducho ten pohreb berú ako teda ten prechod do nejakej inej dimenzie alebo čo a čakajú teda potom na to prevtelenie a podobne. A pre nich to bola taká niečo medzi oslavou ale a smutkom a také spomínanie, ale nikto neplakal. A naozaj bol to veľmi intenzívny zážitok toto vidieť. A no samozrejme, kebyže som mal všetko naplánované, tak takéto niečo nemôžem vidieť a zažiť. Alebo zaujímavý zážitok bol napríklad, keď som sa v Číne dostal do naozaj zakázaného mesta. A to bolo v čínskej púšti Taklamakan, kde ma odviezol jeden chlapík na stope a
zrazu ku mne prišlo policajné auto, že čo robím v tomto meste. Ja som nevedel, že čo je na tom meste také zvláštne, ale mi vysvetloval, že pôjdem asi do väzenia. Ja som vedel, že to teda nie, radšej keby nie, a nechápem, čo sa stalo. A on mi tak hovoril, že jednoducho do tohto mesta nemajú prístup cudzinci a že ako som sa sem vôbec dostal, lebo nechodia tam vlaky, nechodia tam autobusy, že sa tam nedá dostať. A ja som vysvetloval, že dostal som sa sem spokojom úplne vôbec náhodou. A nakoniec teda on pochopil, že to nejako nie je moja vina a dopadlo to tak, že síce ma najskôr povodili po všetkých policajných staniciach, lebo nevedeli, čo si so mňou počať. A že nakoniec na moje prehováranie, to bolo aj bez pokuty, aj ma vyviezli von z mesta na diaľnicu, kde mi stopli nejaký kamión, ktorý ma potom odviezol ďalších 100 km správnym smerom. Totiž to tam bol problém, že to je naozaj v púšti a tam najbližšie mesto, 100 km nie je nič dookola. A oni teda nevedeli, čo si so mňou počať, že kam ma vôbec môžu poslať. Najbližšie mesto bolo smerom na východ, ale ja som potreboval ísť na západ. A problém bol, že ak ma aj odvezú tam na ten východ, tak zase si niečo možno stopnem a zase sa tam môžem ocitnúť. Takže to by bol naozaj prúser. No, ty si písal, že aj si zistil potom takým nejakým pozorovaním, že prečo vlastne asi bolo to mesto zakázané, že... Áno, vidím, ja si to čítal. Áno. A že tam bolo veľa športovcov, alebo niečo áno, také? Áno, presne tak. Ja to tak rozmýšľal, že prečo teda toto mesto je zakázané. A bolo tam veľa detí, ktoré mali športové súpravy na sebe, výsačky na krku a všade veľa športovísk, takže ja si myslím, že toto je jedno z miest, kde Číňania vychovávajú svoje športové talenty. Ja som o tom aj niekde čítal nejaký článok, že priam odkupujú talentované deti od rodičov a jednoducho tuto ich zavrú, kde ich drillujú, aby podávali výkony na olympiádach. Takže asi som im to nechtiac objavil. Asi v tom prípade no, asi hej. Nie. Aj keď napríklad, keď som bol ešte v Laose, tak tam mi najskôr chceli dať pokutu za to, že som stanoval uprostred mesta, že je to zakázané. A mne sa to zdalo ako dobrý nápad si tam postaviť stan, ktorý som si akurát ten deň kúpil. No a zrazu prišli ku mne policajti, že je to teda ilegálne. Ja som im hovoril, že tak tu nie je žiadna tabuľka, že by tu bolo zakázané stanovanie. To mi nejako neposlúžilo ako dostatočné ospravedlnenie. Ale nakoniec chceli teda odo mňa nejakú pokutu, ktorú som odmietal zaplatiť, lebo však to nemám peniazy na zvyš, aj som im ukazoval, že jednoducho nemám to z čoho zaplatiť a nechcem, že radšej teda si to zbalím a odídem. A oni najskôr ešte naliehali, že pôjdem na policajnú stanicu, kde jednoducho, že tam budem platiť ešte viacej a že budem mať prúser, ale ja som vedel, že oni chcú peniaze do vrecka. A preto som povedal, že ja teda na tú policajnú stanicu pôjdem a porozprávam sa s ich nadriadeným a tak. A ja som si aj napríklad odpísal to ich číslo, čo majú na uniforme, aby som vedel, že keď ma tu niekto buzeruje, že na koho sa môžem sťažovať a podobne. No a nakoniec to dopadlo tak, že to mi asi aj vystrašil a ma nechali ísť. Videli, že som blázon. A musel si niekde aj platiť pokutu, alebo vždy sa tomu nejako vyhol? Pokutám som sa vždy vyhol. V podstate ani som ich veľa nemusel platiť, ale teda ani nebolo veľa príležitostí platiť. Možno to 3-4 krát niekto skúšal na mňa. A jediné, kde som sa nevyhol, na to išlo vlastne o úplatok. A to bolo na hranici medzi Kambodžou a Laosom, kde jednoducho na tej hranice tam nikoho nie je. Tam, ste tam, vy sú tam policajti, ktorí povedia, že jednoducho vás nepustia, keď nezaplatíte nejaký úplatok. A ja tam môžem čakať celý deň a nič. Takže nakoniec som im tam dal dvakrát 2 doláre a prešiel som. Môžem sa opýtať, mali ste niekedy problémy s ohrozením života, keď vás chceli napríklad tej Austrálii alebo Pakistí? No, Austrália napríklad je veľmi nebezpečná krajina z pohľadu toho, že tam skoro všetky tie jedovaté hady, ktoré existujú a pavúky a podobné veci. A my sme našťastie ich moc nestretli. Stretli sme jedného hnedého hada, ktorý je top 3. A medzi tromi na jedno
jedovatejšími hadami sveta. Ale toho sme videli našťastie len tak, že bol vedľa cesty a my sme ho videli z auta. Takže nemohol za nami vyskočiť. A inak ohrozenie života, ešte sa mi stala jedna taká menej príjemná skúsenosť v Kyrgyzstane, kde spal som zase v stane vedľa rieky v hlavnom meste, v takom malom parčiku. A prišli a tam nejakí takí Rusi, opití, že oslávali 18 rokov. A oni, to bolo niekedy okolo polnoci, a začali hádzať kamene do môjho stana. A ja som, že čo robia? Ja som vyskočil a oni, že oni si mysleli, že tam je nejaký ožran, že budú po ňom hádzať kamene, no že sa im to zdalo rozumný nápad, ale si myslíte, že teda nie takéto veci nerobia. Musel som sa tváriť jednak trošku, aby tak mali rešpekt, ale zároveň som vedel, že sú v preváhe, že sú štyria. A zo strany napríklad šoférov alebo tak? A zo šoférov som ja cítil raz, vlastne v jednej krajine bolo nieraz také ohrozenie života, lebo v Gruzínsku nevedia šoférovať. Naozaj tam sú všetci šumakery, všetci idú tých 120 cez dedinu a je to naozaj nebezpečné. Takže toto bolo také najväčšie ohrozenie života. Nie, že by niekto ma chcel nejako ohroziť, ale jednoducho jazdí ako... To by ja vzdel. Že sa opýtať, áno? Je, hovoríte, peniaze ste nemali na zbyšku, koľko ste mali proste po Britsku tak priemerne, že keď ste boli, ja neviem, tisíce kilometrov zo Slovenska, je, koľko, 100 dolárov, viac, no, menej? Bolo to veľmi rôzne, ale áno, väčšinou som mával hotovosti okolo 200 dolárov, ktoré sa dali teda ľahko zamieňať za miestnu menu. Mal som kartu, lebo väčšinou sa dá nejako vybrať z bankomaty už tu dneska aj v tých zaostalých krajinách. A mal som nejaké lokálne peniaze, ktoré som mal vo vrecku. Snažil som sa vždy rozložiť to riziko, čiže peniaze som mal nie všetky tak, aby ich mohli nájsť. Vo vrecku som naozaj mal iba pár, ktoré som im ukazoval, že mám tu nejakú lokálnu menu. A tie doláre, to bolo ukryté v spodnej časti batohu, tam ako je taký ten obal na batoh, keď prší, taký prší pláž. Takže tam som to mal schované, to sa mi zdalo najlepšie vrecko, že tam asi nikto hľadať nebude. Áno, teraz už viete, kde to môžete nájsť. No veď toto. A inak stávalo sa mi napríklad, keď som bol v Austrálii, tam som pracoval na farme, asi na dvoch farmách, ale tam sa inak legálne nemôže, takže to bolo také ilegálne. A dostával som peniaze na ruku. Takže tam som sa dostal s nejakou hotovosťou, s ktorou som vlastne už potom cestoval odtedy stále. Som dostal za tých 10 dní práce okolo 600 eur, čo je potom si myslím slušné. Mm-hmm. Čo tam robím? Mojou úlohou bolo napríklad zbieranie čerešní, taktiež som pomáhal v obchode s predajom a s čistením a takéto veci. A taktiež na jednej farme sme kontrolovali, či sú krávy tehotné, čo bolo veľmi zaujímavé. A to robil pán doktor, ktorý bobkal ruku a kontroloval, že tam nájde nejaké teliatko. A mojou úlohou teda bolo značkovať uši tým krávam, ktoré boli tehotné. Jak sa to značkuje? Majú na to taký čip. Kráva má čip a ja mám nejaký snímač, ktorý ju zaznamená, že... Žiadne značkovacie železo. Nie. Všetko dá tá báva. Že moderná doba. Austrália už v tomto... A ešte som bol aj čítal, že si aj sadil rýžu. Áno, napríklad na Filipínach som sadil rýžu, to bol úžasný zážitok. To tam sú také terasovité plantáže rýžové polička, ktoré sa hovorí, že sa tiahnú až do neba. Naozaj je to, keď tam ste, tak je to taký zvláštny pocit, že tam také tie schody z tých rýží. A ja som teda videl, ako tí miestni sadili rýžu a rozhodol som sa aj s mojou priateľkou, že chceme si to tiež vyskúšať najskôr. Prvá rodinka nás odbila, že nie, že ešte tam neviem, čo tam pokazíme rýžu, druhá tiež. A tretia bola taká nadšená, že poďte, jasné, a nás zaučili, ako sa to robí.
Takže je to veľmi namáhavá práca a pozostáva z niekoľkých krokov. V prvom kroku musia to políčko zatopiť. A majú tam také prívodné kanály, oni podvihnú pár skál a už im to tam voda sa nahrnie. A potom ako to zatopia, a nabehnú deti, ktoré majú za úlohu pozbierať slimáky, ktoré vyplávajú. To majú na večeru. Potom v ďalšom kroku príde chlap s volom, alebo bavoli, a oni pobehajú potom políčku, aby to všetko tak ako keby prerirovali, alebo to, tak prekyprili tú vodu. A to políčko ostane potom ešte deň zatopené, aby naozaj tá voda tak zmetla. A potom nabehnú väčšinou ženy a deti a začnú sadiť tú rýžu. Ono majú už také rastlinky predsadené a to tam potrebujú zapichnúť do tej mokrej pôdy. A je to tak rozostupov takých 10 cm. A toto sme teda my robili túto pasáž, túto časť, kde sme sadili tú rýžu a to bola naozaj veľmi únavná práca, lebo keď je človek prehnutý nejakých 10 hodín s malými prestávkami. Takže odtedy teraz, keď jem rýžu, tak si na toto vždy spomeniem a vážim si tých ľudí, čo na to makajú. Nejaké pokusy boli už aj na Slovensku, že niekto skúšal sadiť rýžu? Neviem, čo som zaznamenal a neviem, či sa im tak podarilo, či mám na to. Ale to sa im podarilo. Super. Slovenská ríša. Ja som tak chcela spýtať, že najväčšiu jazykovú bariéru. No, tak to bola jednoznačne Čína. A ja som mal pripravený... No, tak oni sa šikovní, Číňania. Ale... ja som tam mal teda veľmi veľké komplikácie, však keď som išiel stopom, tak som sa vždy musel dohodnúť, že kam sa potrebujem dostať a tak. A v tejto Číne ja som teda pripravil trošku na tú jazykovú bariéru v tom, že našiel som dievčinu, ktorá vedela po anglicky a ona mi po čínsky napísala list, ktorý som vždy ukazoval tým šoférom, že tam sa mohli dočítať, že kto som, čo som, odkiaľ som, čo potrebujem, čo je to stopovanie a tak. A týmto som sa oháňal, aby teda vedeli, ale bolo mi to skoro na nič, lebo ja som aj tak cestoval v časti, kde sú Tibetania, ktorí po čínsky aj tak nevedia. Alebo kde sú Ujguri, ktorí tiež majú arabské písmo a toto ako pozerali, že to zarezám, to im ukazujem. Takže, no, ale snaha bola. Takže bolo to naozaj veľmi náročné v tej západnej Číne. Kde naopak napríklad najlepšie vedeli napríklad po anglicky, okrem Austrálie teda a takýchto krajín? Anglicky sa dalo, mne napríklad veľmi dobre sa orientovalo v takom Iráne. Napriek tomu, že tam po anglicky skoro nikto nevedel, ale čo bolo super, akonáhle niekto na tej ulici vedel po anglicky. On ku mne pribehol a už bol môj tlmočník, už sa snažil akokoľvek pomáhať. Takže tam to bolo skvelé, že tí ľudia naozaj chápali, že potrebujú nejakú pomoc. A oni mali veľkú radosť, že môžu si ten jazyk precvičiť. A potom napríklad veľa som sa dorozumieval po rusky. Najskôr som rusky teda vôbec nevedel, ale časom sa to na mňa nalepilo, lebo v podstate pol roka som strávil v tých postsovietských krajinách, ako Kazachstán, Kyrgyzstán, Ukrajina, Rusko a podobne. Takže slovíčko po slovíčku som sa nejako do toho dostal, naučil som sa už aj azbuku čítať. A, no, takže v týchto krajinách, kde sa dala využiť ruština, tak tam už som sa vedel zorientovať. A napríklad aj v tom Iráne ešte, tam som sa naučil zhruba 60 lokálnych slov, a vďaka ktorým už som potom vedel si objednať kebab a podobné veci, že som teda dokázal prežiť. Inak v každej krajine, kde som bol, som sa snažil naučiť aspoň pár slov v lokálnom jazyku, aby teda jednak som prejavil nejakú úctu tým ľuďom a mohol vedel poďakovať aspoň, pozdraviť a takéto základné veci a oni mali z toho radosť. No ja by som sa chcela opýtať, že či ste potrebovali aj pase, no. Keď ste boli radie išli, či víza, alebo jako to. Áno, pas som samozrejme musel mať, ale napríklad víza ja som si dopredu žiadne nebavoval, lebo som nevedel, že vlastne kam pôjdem, nemal som žiadny plán. Takže napríklad
ja som si vybavoval víza krajinu pred tým, ako som do tej novej vstúpil, kde som potreboval. Napríklad v Kazachstane som vybavoval víza do Ruska, alebo v Laose víza do Číny a podobne. A niekedy to bolo dosť komplikované tie víza získať, lebo oni chceli, aby som mal letenku tam a letenku späť. Ale kam tam a kam späť? Ja som navyše išiel stopom, takže ja som letenku ani teda neplánoval žiadnu kupovať. Takže to bolo veľmi komplikované niekedy vysvetľovať. A taktiež, keď chceli, že musím mať nejaký hotel tam objednaný a nejakú tú turistickú agentúru, a ja im hovorím, ale no, ja stále mám tuto môj hotel je stan. No ale nakoniec som niečo, akože nejaké papiere zohnal, ktoré som im ukázal, že tuto, v tomto hoteli akože budem spať, znamená, že som tam nespal. Ja som napríklad aj urobil, teda som ho zabukoval ten hotel, ale s tým, že som ho potom zrušil, ako náhle som dostal tie víza a nikdy som ho teda nenavštívil a podobne. No nakoniec sa mi to podarilo nejako poriešiť, ale no boli to komplikácie. Strava bola aká? Strava bola aká? Stravu som väčšinou jedával takú, čo jedli miestni na ulici, napríklad na Filipínach alebo celkovo v juhovýchodnej Ázii. Je časté, že také paničky na ulici predávajú priamo z hrncov, čo priame navarili. Takže vy si tam dáte za naberačku toho nejakého gulášku alebo niečo. A samozrejme rýža všade. A vychádzalo to celkom lacno, v podstate za 1 dolár, čiže zhruba 1 euro. A človek sa dobre najedol. A nikdy som nemal nejaké zdravotné problémy. Ja som to porátal, že dvakrát som mal trošku žalúdočné problémy, čo myslím, že za 14 mesiacov to by som aj na Slovensku možno mal. Takže rozhodne žiadne zlé takéto skúsenosti. A výborné bolo hlavne ovocie, ktoré som si častokrát tam doprial a častokrát to ráslo len takú pri ceste, nejaké tie manga a nejaké, čo ani názvy neviem, tých ovocí, čo u nás ani teda nevidíme. Tak tie som si naozaj teda vychutnával a no väčšina teda mojej stravy boli práve tie ovocia od výmyslu sveta. To si potom, keď si prichydol, nehľadali na internete, že to si tam vlastne jedli? Niečo som hľadal, niečo som našiel, že napríklad to, čo oni tam volajú dragon fruit, tak to je pitaja, takéto slovo som našiel. Dokonca som tu teraz nedávno videl aj v Bile, že jeden kus stojí nejaké 2,30 € a kdežto tam som mal kilo za 50 centov. Tak vidíš, môžeš ísť na budúce stopovať a doniesť a predávať. To najľahodnejšie ovoce údajne sveta, čo strašne zapácha, ale že je durian. Dobre. Jak sa to volá? Durian asi. Lebo durian, aj keď ja by som ho teda za najľahodnejšie nepovažoval, aj keď teda mnohí juhovýchodnej Ázie ho naozaj milujú, ja mám skôr rád jackfruit, čo je také 20-kilové ovocie, najväčšie na svete. A tak tento durian má takú intenzívnu vôňu, keď to nenazvem smrad, tak v mnohých hoteloch tam je napríklad taká značka, že durian je tu zakázaný a podobne. No minimálne. Myslím, že ešte intenzívne. Je strašne ľahodné. A učiavo to ovoci, ktoré teda je aj kúž, dá sa kúpiť a tam, keď teda... No napríklad u nás sa dá teda kúpiť liči, možno ste už dokoštovali. No tak tam je to zase hrozne lacné, lebo však to rastie všade. Aj keď je trošičku iné, oni to volajú rambutan a to sa predáva na kila a to, no, za kilo dáte nejakých 60 centov alebo tak, čo nie je zle. A má to, no však viete, ako to má chuť, takže to napríklad to sme tam veľmi často mali. Ale na to porovnáte vonku s tým, čo je tu, alebo úplne inú, ako na tých takýmto vrajom, že melóny, keď je na dovolenke, tak úplne ináč chutí, ako keď je to kúra. Áno, a mnohé ovocia, no presne, mal som tých skúseností inak hlavne s mangami, teraz som si to kúpil tu, že tu je naozaj mango bez chutí, ale tam, keď si kúpite to mango, ktoré je priamo zo stromu, ktoré nebolo teda oberané dlho pred tým, ako malo byť, tak má naozaj intenzívnu chuť. Taktiež aj tieto liči tam majú naozaj výraznú chuť, ešte tie, čo kúpite, tým sú v podstate skoro bez chuti. A tak, takže naozaj je to veľký rozdiel. To mango predáva v Bratislave na Kolárovom,
jako mango explosí, utrhnuté ze stromu, letecky dopravené do jednoho dňa, ale to je to 6 eur. No. Tak, ale je to skoro. No. Tak tam som mal mango exkluzívu zadarmo. V takej krajine ako Egypta, či si nenaštívil, že na tú Tutanchamonová pomsta mi zostúhľovať. Ja som sa inak celkom vyhýbal takým turistickým miestam. Mojím snom nebolo poznať rôzne tie turistické atrakcie. Ako niektoré som spoznal napríklad Angkor Wat, čo je teda najväčší náboženský objekt v Kambodži. Ale napríklad Egypt je pre mňa veľmi turistické a je tam v tej neturistickej časti dosť nebezpečné, aby sa vôbec človek pohyboval. Takže to ma neláka. Čiže mentalita Egypťanov a Irán sú diametrálne rozdiel. Určite. A je to povedzme, aj keď povedzme jedna krajina sa považuje za nejakú. Ja sa opýtam, že teraz však pretestovali ste Y-Zerdy a čo krajina, to iná mentalita, že na ktorú tú destináciu máte také najkrajšie, najpestrejšie spomienky, kde sú tí ľudia takí najsrdečnejší? Ale bolo ich viacero. A ja inak, aj keď u nás máme nejaký panický strach z moslimov, asi aj ďaká pánovi premiérovi, a ja som vždy mal dobré skúsenosti s muslimami a práve ja som vo všetkých muslimských krajinách, ktoré som navštívil, a bolo ich asi 15, tak nemal som ani jednu zlú skúsenosť a vždy som sa tam cítil veľmi príjemne, veľmi tak ako vítaný, som bol ako host do domu, boh do domu a podobne. Takže jednak teda si myslím, že netreba veriť všetkému, čo hovoria médiá, že muslimovia sú sami tí teroristi a Iránci tiež a neviem čo. Takže určite treba si to ísť vyskúšať a kým človek naozaj nestretne niekoho, treba z toho muslima, tak asi by nemal robiť nejaké závery na základe toho, čo povie pán premiér. Že žiadny neveriaci bez. A napríklad... No potom zabíjať tých muslimov, no? Ale po území toho islamského štátu, čo je teraz, tak to si asi nešiel. No, to som nešiel. Bol som, čo sa týka tohto Blízkeho východu, tak tam som naozaj navštívil akurát tak Turecko a navštívil som Irán. Čiže v podstate bezpečné krajiny, aj z tohto nášho hľadiska. Nebol som tých ďalších, ale poznám zase ľudí, ktorí tam boli a mali dobré skúsenosti, napríklad za Syriou, kým tam predtým ako bola vojna a podobne. Čo sa týka fotografovania, mali ste prístup k všetkému, ale museli ste nejaké povolenie na takéto vedieť zvlášť? Ale je to také problematické? No, ja nie som nejaký profesionálny fotograf, teda ja si len tak tvakám ako hoci kto iný. Mám aj malý fotoaparát, nechcel som nejaký veľký zo sebou brať, aby náhodou, no jednak by ma to zaťažovalo batohu a nemal by som také zážitky. Skôr som sa teda sústredil na tie zážitky ako na fotografie, ale stalo sa mi, že mi napríklad niekde vymazali fotografie, keď ma našla polícia, že som si teda odfotil, ja neviem, nejaký vojenský objekt alebo tak, ale to som nejako nechtiac a nemal som s tým nejaké problémy, ale mi to teda zmazali. A to sa mi stalo napríklad aj v Číne, v tom zakázanom meste, v ktorom som sa ocitol. A taktiež ešte bola zaujímavá vec, keď som bol v Náhornom Karabachu. Tak tam som sa dostal do mesta, ktoré je tiež zase zakázané. A nie, že by som ich vyhľadával, to tak nejako prišlo. Oni našli mňa. A to bolo mesto, v ktorom pôvodne žilo nejakých 50 tisíc ľudí. Dneska tam žije jedna rodina. A tam, jednoducho tam bola vojna, to mesto bolo kompletne zbombardované a tí preživší ušli a dneska tam u nej stojí kamen na kameni. Našla ma tam polícia, že čo tam robím, ja som teda vystupoval, že ja len tak stopujem, že idem okolo, že ani neviem, kde som. A oni ma ale predsa len zobrali na policajnú základňu, kde mi teda skontrolovali fotoaparát. Ale ja som teda už tušil, že niečo asi nie je v poriadku, takže som vymenil pamäťové karty ešte v aute. A už som im ukázal pekné fotky z dovolenky, kde videli to, čo vidieť mohli. Takže nakoniec nebol nejaký problém. Kde sa vám najviac páčilo? Kde by ste chceli žiť?
A myslím to na Slovensku, ale, ale veľmi sa mi páčilo napríklad Borneo, že je taký tropický ostrov, ale tretí najväčší ostrov sveta. Ale tam nie sú nejaké také špeciálne veci, čo by som mohol povedať, že sú tam, ja neviem, krásne hento, krásne toto, ale ľudia tam boli veľmi super a to sa mi páčilo. Veľmi, oni veľa toho nemajú, ale boli stále usmievali, boli príjemní, priateľskí. A tie sú to moslimovia. A napríklad teda Irán sa mi páčil, ale vždy by som tam nechcel, kvôli tomu, že predsa len nie je tam toľká sloboda. A napríklad Iránci nemôžu cestovať. Respektíve, aby Iránec mohol vycestovať, tak musí dať nejakú zálohu vláde. Je to v hodnote nejakých 10 000 dolárov, čo je ako dosť veľká suma pre nich, oveľa väčšia ako pre nás. To je kvôli tomu, aby ten Iránec sa im vrátil z toho, kde vycestoval. Aby mali teda istotu, že im neutekajú mozgy, lebo Irán má inak výborné školstvo na veľmi vysokej úrovni. Aj mnohí vedci z NASA a z ďalších takýchto inštitúcií sú práve Iránci. A Irán teda chce tie mozgy využívať vo svojej krajine. A keď už investoval do toho, aby tých ľudí vychoval, tak nechce, aby vlastne mali prospech z toho iné štáty, alebo keď už tak jednoducho musia zaplatiť tú nejakú sumu, ako keď odkúpi toho človeka. Ale toto presne znamená pre obyčajného Iránca to, že prakticky nemôže vycestovať z krajiny, pokiaľ teda nenasporí tie peniaze. Taktiež nedostane pás, pokiaľ nemá absolvovanú vojenskú službu, čo sa týka samozrejme mužov a podobne. Vojenská služba je tam 2 roky. Napríklad, ako ste riešili takéto veľké vzdialenosti, napríklad vodné plochy, tak tropické loď, alebo no. Napríklad, hej, teda vodné plochy, niekde sa mi podarilo aj stopnúť loď. A to napríklad funguje tak, že prídete do prístavu a pýtate sa, že kam ide ten kapitán alebo svojou loďou, ktorým smerom sa teda uberá a či vás tam odvezie, či už zadarmo, alebo za to, že im pomôžete na lodi. Takže napríklad takto sa im podarilo kúsok sa povoziť a nakoniec ani odo mňa nič nepotrebovali, no previezli. Aj tam aj späť. A... Ja som si chcem niečo aj áno, to sa očakávalo, že nejako pomôžem, ale nakoniec nebolo treba nejakú pomoc. A čo všetko si ešte stopolo? Tak napríklad stopol som nejaké také voly a kone a takéto normálne veci. Prakticky všetko, čo sa hýbe, sa dá stopnúť. Niekedy to ide pomalšie ako je rýchlo schôdze. A tak človek si aspoň tam pospí, oddychne, odvezie mu to batok, predsa len uľava na plecia. Lebo ten batok som mal niekedy aj 20 kg, a keď to človek celý deň má so sebou, tak predsa nie je to dosť. Ale celkom som sa vtedy vytrénoval, skúdal som výrazne. Keby som sa ešte pýtať, až ste našli nejaké také väčšie mesta, náhodou, teda? U nás je tu podobno takých mnoho bezdomovcov. Vy sa zabavili tým, že popijeva. Sú tam také krajiny, kde je zakázaný alkohol, a ste to videli, tým sa zabavili tým bezdomovcov, teda v krajine. No, napríklad aj v krajinách, kde je teda zakázaný alkohol, a navštívil som ich niekoľko, napríklad aj ten Irán, tak ľudia sa zabávajú napríklad tým, že chodia na pikniky s rodinou, čo je naozaj veľmi pekné. Oni totižto iba jeden deň v týždni majú voľný, a to je piatok, zvyšok týždňa pracujú. Ale v piatok všade vidíte piknikujúcich ľudí a veľké rodiny, sa to schádza a to je veľmi milé. Ale čo sa týka teda bezdomovcov napríklad vo väčších mestách, tak áno, videl som mnoho rôznych a nepamätám si, že by som videl, že tak popíjajú ako u nás. Neviem, asi... Není tam až taká zima možno. No možno sa nepotrebujú tak zahriať. Ale niektoré tie teda, keď som navštívil také tie vyspelejšie krajiny, tak tam bezdomovec automaticky predsa len sa stáva domovcom, že majú pre nich ubytovne, kde tí ľudia môžu prespávať a napríklad niekedy sa od nich očakáva nejaká pomoc mestu, že napríklad pozametajú alebo niečo, ale naozaj akože že bezdomovecké otázky v niektorých krajinách majú dobre vyriešené, napríklad v Dánsku,
čo som sa stretol vo Švédsku tiež. Ale v týchto chudobnejších krajinách ten človek, aj keď je bezdomová, tak on si niečo si nájde na ceste, nejaké ovocie. A ja som sa stretol s tým, že naozaj veľa ľudia prispievajú alebo tak zdieľajú niečo, že dávajú jedlo týmto ľuďom, že snažia sa pomáhať. Oni žijú... Keď som zase sa vrátil na Slovensko, tak jedna vec mi vádila, že zrazu každý žil v takom tom svojom svete, že nemôžete sa prihovoriť len tak hocikomu, že je to také zvláštne, že v autobuse všetci pozerajú dole, ale tam napríklad, tam keď idete v autobuse, tak tam hocikto sa prihovorí a vôbec sa ľudia nepoznajú a je to také iné, také, že žijú ako komunita spolu, úplne neznámy, kdežto u nás sú také tie chladnejšie vzťahy. Takže možno, že aj to pomáha, že ľudia napríklad, keď teda vidia tých bezdomovcov, že skôr im pomôžu a možno aj vďaka tomu tam toľko bezdomovcom asi som nevidel. Tak. No? Som sa opýtal, že kedy by ste mali kde a kým sa mám ísť ešte? No, ešte by som veľmi rád išiel do Južnej Ameriky. A plán je zatiaľ taký pohyblivý, myslím, že koncom tohto roka, ak sa podarí, aj s tou mojou priateľkou, chceli by sme ísť na pol roka, ale má to viacero komplikácií. Jedna je, že chceme postaviť dom v Rakúsku. A samozrejme, že sa strašne zadlžíme a potom ísť cestovať strašne zadlžený a nechať dom chátrať, že sa nám trošku dáví v dube. Ale zároveň chceli by sme niečo mať, kam sa môžeme vrátiť, keď zase docestujeme. Lebo už pomaly bude treba zakladať rodinu a takéto veci riešiť, takže... No, takže chceli by sme niečo mať svoje. Laos, Kambodža, koľko tam si chodia tam auta vôbec, nebo majú, jak je to tam, jak tá motorizácia tam je napríklad? V týchto krajinách nie je až také bežné, aby človek mal auto. V podstate naozaj tí, čo majú auto, je ich málo a tí ich často využívajú ako také zdieľané taxi, že a keď už niekde ide, tak jednoducho vždy bere ľudí, ktorí čakajú na kraji cesty a očakáva sa teda, že tým niečo priplatia na benzín a tí, čo už teda majú to auto, tak v podstate jazdia zadarmo, lebo vždy niekto sa si prísadne zaplatí. Takže mať auto je biznis. A druhá vec je, že veľmi často tam jazdia nákladné auta, teda respektíve by som povedal, že takých 70% dopravných prostriedkov sú kamióny a podobné nákladné teda vozidla, ktoré tiež, pokiaľ je ešte nejaké miesto na niekde na náklade, hoci kde, tak zoberú ľudí, ktorí stoja po pri ceste. A celkovo tí ľudia si tam takto pomáhajú, že napriek tomu, že dopravných prostriedkov tam veľa nie je, autobusy nejazdia a podobne, tak vždy sa človek dostane, odkiaľ potrebuje, kam potrebuje. Takže tam som mal skúsenosti, že naozaj som bol rôzne na tom náklade, na rýži alebo na čo som sedel ja, čo u nás je, že by mi to policajti dovolili, ale tam je to úplne bežné. Tak tam asi nerazí až tak rýchlo, či ne? No, a cesty sú v mnohých krajinách také, že teda tiež je asfalt, že naozaj máte štrk a ste radi, keď tam nie sú moc veľké jamy, alebo potom niekedy sú také cesty, no, že niekedy tam ten asfalt bol, ale už je to dávno a tie sú ešte horšie, lebo tam, že občas máte také, že tam je nejaká taká tvrdá vec, do ktorého to narazí, vy naskočíte v tom aute a predsa len tam, kde nikde asfalt nebol, tak tam ty tak pohodlne skáčete stále rovnako, ale tam, kde je diera v asfalte, to je ešte horšie, si myslím. To sú také väčšie nadskoky. Napríklad... Zlaté naše diaľnice. No, tak ako tie naše cesty, neviem, prečo na ne nadávame. Ja by som sa spýtal ešte k tým jedlám. Nebo? Či by ste vyskúšali aj nejaké návne také... Niečo, čo by sme tu nikdy v živote neokúšali, nejakom živočík tam niečo. No, to som okúštoval napríklad, ale... Napríklad také, čo sme určite každý okoštovali, napríklad pavúky. Lebo niekedy vám to chce prehľať. Bez pavúčiny. Ja som nedávno čítal, že aj tak každý človek zje niekoľko pavúkov, kým spí, že mu to vlezie do úst.
Je to jediná pavúka. Tých pavúkov vidíte napríklad v Kambodži a to boli také naozaj veľké pavúky, také 15 cm. To bolo také parky, ne? To, ako tarantula, to také veľké. A ono všetko chutí ako kúra, niekde čokoľvek je to kúra. Prípadne to má nejakú takú marinádu na sebe, väčšinou štiplavú, takže v podstate necítite nič, cítite ako keby ste jedli nejaké čipsy alebo čo. Takže napríklad aj keď som jedol tie lučné koninky, tak to je naozaj, to sú čipsy, to nemá nič v sebe, necítite, to je čips, pokrumká to a kúti to tak, ako to zamarinádujete. A ďalšia vec je, že jedol som napríklad termity. A priamo z termitiska som otvoril a zo pár som ich poďoval. Chutí to ako citrón. Chutí to trúbka. Ja to bolo v situácii, že som taký hladný, že idem na termity, alebo že vyskúšam. To bolo, všetky to bolo také, že vyskúšam. Nikdy som nebol nútený. Počkáme, kde je a trepali, ja som ich rovno živých, tak zahrosti. No ale toto, najskôr teda som ich okostoval a som rád, že sú výborné a tá moja priateľka, ona, no tak ja vyskúšam a to je dobré, a potom ich nemohla prestať. A oni inak, že vraj sú veľmi zdravé, obsahuje to veľmi veľa dobrých látok, plno proteínov a tak. No takže odporúčam termity. A taktiež zjedli sme ešte nejaké žaby sme jedli, to je tiež chutí to ako kurá samozrejme. A taktiež sme jedli hada, a to bolo tiež také, no nebolo to celkom kurá. Bolo to niečo medzi rybou a kuraťom. Alebo jedli sme krokodíla, a krokodíly tiež taká kurá ryba. Alebo tiež sme jedli... Pangas, niečo. Keď ste opiekli. To sme v reštaurácii vlastne dostali, takže... To bolo vlastne na krokodíle farme. No, a ako si tam riešil stravovanie, povedzme, okrem toho, že teda si sa tam dával, čo tam rástlo a čo tam sa beha, hýbalo? No, väčšinou to teda bolo na tých uliciach, že som jedával to, čo miestni. Ale ešte spomeniem také zaujímavé veci, čo som jedol. No. Napríklad balot, to je obľúbená pochuťka na Filipínach. A to balot, to je vlastne kačacie vajíčko, ktorom už je to kačiatko. Tak toto bola taká najväčšia výzva, aby zval to najnechutnejšie do všetkého. Je to varené vajce. A to kačiatko vy si môžete vybrať, že koľko dňovej teda chcete, že také veľmi to vyrio. Takže my sme chceli také, aby tam ešte nemalo zobáčik a ďalšie veci, aby to teda ešte mohlo teda mi to už len trošku. Takže no, chutí to ako kačiatko. A samozrejme je tam to vajce. Je to také zvláštne. Naozaj vyzeralo to nechutne a ja som teda myslel, že to ani okostujem, ale keď moja priateľka prišla rovno odhrizla hladu, no tak som si dal. Oni nám to predali ako vajce, ktoré sme si sami museli otvoriť, čiže ako vajce na tvrdé varené. No, my sme rozbili teda tú jednu časť a trošku olúpali a tam už teda, áno, tam bolo to kačiatko, ale bolo také ešte zabalené v tom zvyšku toho vajíčka. Takže nebolo to akože, že by to hneď bolo jasné, že toto je kačiatko. Bolo to ešte také celé ružové. No. A nie, ja som inak bol v podstate krátkodobo vegetarián predtým, ako som vyrazil na cestu, ale ja som si tak povedal, že zase vidím, že v týchto krajinách tie zvieratá akože tak netrpia, lebo jednoducho žijú si voľne, nie sú chované v tých klietkách a tak, takže bral som to tak, že predsa len je to možno lepšie ako,
ako tu. A ste tam veľmi taký nejaký ten prvný tu tými kojencami, čo tam myslia tak, mali ste niekde? No, to je bežné, áno, že v podstate a mäso sa predáva zásadne nekladené hocikde. A tam vám múky nakladú kvantum kaďakých vajec a tak, no. Ale nejak človek zje asi všetko, asi mu to až tak neuškodí. Ja by som to nechutnosť, že trošku ja to nechutnosť. Ale to vás vždy nebude. To sme si cítili bohačne, že to spomínali, že tou priateľnosti, ktorú ste vyjadrili, a že ako sa vyvíjal na krstie teda, že by tam boli aj nejaké monorkové problémy a že si potom sa rozdekoval lepšie stávnemu a dozvedal, že áno, toto celkom rád rozoberiem našu love story. Ako to celé začalo? Ja som bol u svojho bratranca v Sydney a dostal som sa na jednu webovú stránku, ktorá sa volá HelpX, a kde ľudia hľadajú nejakých pomocníkov na farmy. Čiže bolo možné pracovať na farme a dostať za to jedlo a ubytovanie a v podstate akože bez peňazí. A ja som tam len tak nakúkol, nechcel som pracovať ani za peniaze, nie to ešte zadarmo. A preto som pozval tak ako zo zvedavosti som kúkol na tú stránku a všimol som si, že tam je taká nejaká sekcia, kde tí cestovatelia hľadajú spolucestovateľov, alebo tak nejak som to nazval. Ja som tam klikol a pozriem, že som Aziati a zrazu, že je pekná baba, mala tam fotku. Tak som si prečítal jej profil a znelo to veľmi milo, veľmi pekne a že je akurát Sydney a že hľada niekoho, s kým by mohla cestovať. Tak som sa hneď rozhodol, že jej tam napíšem. Tam bola taká možnosť kliknúť, že napíš, tak som klikol a ono na mňa hneď blaplo, že nie som registrovaný a že musím zaplatiť aj 40 eur. A ja si vravím, že zase za to mi to nestojí, že kašľu na to a išiel som sa nájsť. A potom po nejakej pol hodine mi napadlo, že však tuším, tam bolo jej meno a určite bude mať Facebook, však to dneska nemá Facebook. Takže som na Facebooku našiel to jej meno, pozval som sa jej, že som Sydney, že ak chceš, že môžeme spolu cestovať a že cestujem s propom a tak. A na čo ona mi odpísala, že ona už je medzi časom 1000 km od Sydney a že ide do Indonézie, lebo že Austrália je strašne drahá. Tak ja už som si povedal, že to je dobré, len z toho, ale tak ešte preto. Ešte som jej teda napísal, že ja sa teda chystám ísť navštíviť stred Austrálie, kde je Uluru, taký veľký monolit, obrovský kameň červený. A že mi sa Austrália až taká drahá nezdá byť, lebo ja cestujem teda veľmi nízko nákladovo. Čo ju teda úplne zobralo a že teda, že hneď ide za mňou. A odtedy sme spolu teda cestovali ešte 2 mesiace po Austrálii. A zaujímavé bolo, že my vlastne, dokopy čo sme spolu trávili 5 mesiacov na cestách, tak my sme sa ani raz nepohádali, nemali sme absolútne žiadny konflikt. Ani ponorková choroba. Vôbec, ja neviem, ja som sa nestretol, že by som si s niekým tak dobre rozumel. Napriek jazykovej bariére, lebo teda ona hovorí, ona je Rakúšanka, po slovensky nevie. A ja inak ako po slovensky ani tiež poriadne neviem. Takže po nemecky sme sa teda absolútne nemohli dohovoriť, angličtinu som mal veľmi chabú, ale vždycky nejako sme vedeli, a teraz už sa mi vďakanie aj teda angličtina dosť zlepšila. Ale tak vždycky sa to dalo a teda čo som chcel, že teda pomerová choroba nebola a či sa mi dobre cestovalo aj potom teda bez nej. A bez nej sa cestovalo tiež dobre, boli také trošku, by som povedal, že dobrodružnejšie zážitky, lebo keď som cestoval s ňou, tak som sa tak som nechcel ísť do nejakých nebezpečných situácií, treba, že stopovanie v púšti a podobne. Lebo jednoducho cítil som nejakú zodpovednosť za ňu. A ešte mesiac potom, ako ona odcestovala, tak ja som stále to zobúdal a že som pozeral v stane, že kde je ona. Ešte som si nevedel na to zvyknúť, že už je teda preč. Takže dosť mi chýbala. Dobre sa cestovala aj s ňou, ale aj potom. Jak ste riešili hygienu napríklad? No, hygienu, ja som sa postupne naučil osprchovať v 1 litri vody.
Takže hygiena sa riešila tak, že mala som zo seba vždy dostatok vody a takéto základy, že v podstate skoro každý večer som sa umyl, skoro ako som išiel do toho stanu, lebo naozaj človek v týchto krajinách, tým, že je tam naozaj teplota 40 stupňov v tieni a tie nikde, tak sa riadne spotí a nechcel som ísť teda z prádla vyspať, aj keď možno to nebolo úplne eňoňoňo, ale vždycky som sa teda vedel aspoň nejako umyť, ale taktiež ich toalety, hlavne v východnej Ázii a v týchto krajinách vyzerajú tak, že no, je to taká tam misa, kde, teda misa, no, človek tam vykonáva potrebu tzv. Na lyžiara, alebo ako, že si musí čupnúť. Áno, výrazový a treba trafiť. Ja viem, že o tom vznikol aj článok, ako sa série vo svete. No, a ja to robia nevidia, ešte to nevidia. To dostane za úlohu, myslím, že je Amerika, a potom na to príde. Aha, dobre, no. Tam sú normálne. No, tak tejto hygiene som ešte chcel dodať. Môžem ešte, lebo ja som videla ten bok, tvoj, ako som sa taká posledne. Aha. A niektoré vecka, ktoré tam boli, by som povedala, že radšej budem niekde okup trávu, že to tu nelezie. A zrovna na jednom tom takomto dieru zemulom bolo niečo blízko, že občas sa aj niekto netraví. Áno. Potom ako riešia, že to ten človek musí pokrátať, ako by tam aj nejako pokrátavač alebo to. No, oni inak vo všetkých týchto veckách v východnej Ázii, naozaj možno na pár výnimiek, teda nepoužívajú kvalitný papier, ale majú tam také spršky, alebo ako to nazvem, také nejakú hadičku, ktorou privedú vodu a to si umýjú zádok. A rovnako myslím, že aj tou hadičkou vedia veľmi dobre očistiť ten záchod, keď sa niekto netrafí. A toto práve tá hadička s tou tečúcou vodou mi častokrát slúžila aj ako kompletná sprcha. Ja som sa tam zavrel v tom záchode. Posprchoval. Možno som im to vytopil, ale aspoň som bol konečne zase čistý. Som pýtal, ako ešte to bude s tou priateľkou. Jak ste začali spolu chodiť a kedy ste začali spolu chodiť? Kedy proste ten vzťah sa vyprofiloval? Áno, náš vzťah sa profiloval veľmi pomaly. My v podstate 2,5 mesiaca sme spolu chodili ako čisto spolucestujúci. A jednak pretože ja som veľmi handlivý, tak som sa handlil, že čo? Čo ste mi pomysli a tak, takže klasika. Ale potom raz bola taká situácia, boli sme na tom úžasnom ostrove Bali, kam už by som nešiel. A tam sa mi, tam nás pozvali miestni na nejakú takú, no nazvem to party, a tam sa mi nepáčilo, že teda, že som, vlastne prvýkrát som videl piť alkohol a tak som videl, že aj to veľa pije a vtedy som prvýkrát videl, že to som sa aj páči a to sa mi zdalo strašne nechutné. Takže nejak som jej chcel povedať, že to sa mi nepáči a jednoducho, vtedy vlastne prvýkrát, hej, ten mi prvýkrát niečo vadilo a myslím, že doteraz je to jediný krát, že nejak tak sme sa trošku pochytili, ale ja som jej teda povedal, hej, že ju mám veľmi rád a že je strašne super, akurát, že teraz nejako to sa mi trochu nepáči. No a potom to dopadlo tak, že na druhý deň, hej, no sa to už musím stále so všetkým porozmýšľať a tak, a potom povedala, že teda mohli sme to spolu skúsiť. Áno, tak postupne sa to vyvíjalo a myslím, že dopadlo to veľmi dobre. Kvôli tomu prestala piť a vtáči. No, samozrejme. Ježiš. To ja som nedokázal. Až to na rádu mám žalku. Prečo nechceš na tej cesty, tak ja som volal všetky možné očkovania? Áno, absolvoval som napríklad očkovanie na také tie základné veci ako žltačka, AAB, či aké sú to typy. A taktiež som absolvoval žltú zimnicu očkovanie, kvôli tomu, že v niektorých krajinách je to povinné. Ale to sú krajiny Južnej Ameriky, kde som sa nakoniec nedostal, ale som myslel, že však obídem celý svet. A nevyšlo to. Lebo ja som inak plánoval cestovať 3 roky. A človek mieni, pán Boh mení, alebo za všetkým hľadaj ženu, takže kvôli tej svojej priateľke som sa vrátil čosi skôr. A tak dúfam, že to ešte dobehnem, to čo som nevidel. A taktiež som absolvoval tú brušný tyfus a očkovanie. Zbehol som ešte za obvodnou, nech mi pachne tetanovku, lebo neviem, kedy sa vrátim, mám niekedy v tom období mala končiť. Takže tieto očkovanie. Nemal som viacej toho a myslel som, že možno
ak niečo bude potrebovať, tak proste vyriešim na mieste. Čo vaša rodina na to? No, mamka bola nadšená, konečne idem preč. No nejako, tým, že už boli trošku zvyknutí, že zvyknem aj teda stopovať a že aj rád sa stojím, tak neboli až tak celkom prekvapení, ale nemohol som im samozrejme povedať, že bali teda 3 roky. No veď no. Tak som im povedal, že idem pozrieť na Ukrajinu a že bude páčiť možno ešte niečo. A tak, takže postupne sa mi páčilo a postupne prešiel pol rok, rok. No, keď sa mi podarilo dostať internetu, tak som dal vedieť, že ešte žijem, že napísal som nejaký e-mail, ale napríklad telefónom sa moc nedalo ani SMS-ka, lebo v mnohých krajinách teda nebol signál, alebo teda aspoň nemal ten slovenský operátor tam nejaký signál. A snažil som sa, keď sa dalo, kúpiť si lokálnu SIM kartu, ale nie vo všetkých krajinách to bolo možné. Takže nie vždy som teda bol v nejakom kontakte. Využíval si aj nejaké verejné Wi-Fi alebo tak? No keď sa našlo, tak snažil som sa aj takéto veci využívať. Ja som inak prvé 4 mesiace alebo 5 mesiacov cestoval bez akéhokoľvek pripojenia internetu, lebo nemal som ani notebook so sebou. Mobil, ktorý som mal, tak to je stará Nokia s čiernobielým displejom. Takže to... Keď ma niekto napríklad pozval k sebe domov a mal internet, tak som napísal, že som tam a tam. Ale potom neskôr som si kúpil ten laptop za nejakých 240 eur, taký slabší, ktorý kúpil teraz. A ten slúžil jednak na to, aby som keď náhodou niekde na ten Wi-Fi sa pripojil na internet a taktiež som potreboval niekde si podpil, zalohovať a tak. Takže. Ešte sa tak opýtam, čiže to sú aktivity fakt na dlhodobý pobyt mimo domova, v improvizovaných podnikách. Tak niečo človek musí aj so sebou mať, že? Preto sa prírodne. Koľko kilov ste tak zvláčili za sebou? Ale ja som začínal s tým, že som mal 19 kg bez vody a jedla, čo je strašne veľa. Ale ja som si myslel, že však budem potrebovať varíč, budem potrebovať tento, tamto. A potom som časom zistil, že vlastne ten varíč mám po mesiaci, je ťažký a ešte som ani raz nepoužil. Takže som ho poslal domov, nejaké veci som rozdal tam kaďakým deťom, čo toho mali radosť. Trička sa predrali, nakoniec som už potom, ja som si ich kladil, neviem, či 4 alebo koľko, za chvíľku už bolo funkčné posledné jedno, lebo keď má človek furt to tričko a prepotený a na tom batoch, tak to sa veľmi rýchlo zoderie a potom tu už aj vyzerá veľmi odpudzujúco, že už som si myslel, že už ma ani žiadny šoper neodvezie. Takže mnohé veci som teda vyhazoval a dokupoval a tak, ale postupne som skresal svoju výbavu na nejakých 14 kg. A mal som samozrejme so sebou stan, to bolo 3,5 kg, samotný batoh má 3,5 kg, čiže to už polovica hmotnosti iba stan s batohom. A mal som spacák, ten som si zobral taký ľahký jednokilový bérový, ale toto drahší. Taktiež som mal karimatku, to som stavil na celkom dobrú karimatku, tiež to zdravšiu, ale je dôležité mať dobrú teplnú izoláciu proti zemi. A tým pádom som mal vyriešené svoje ubytovanie a mal som so sebou treba ešte taký camelback, čo je niečo ako fľaša, taká veľká 3-litrová fľaša, že má trubičku, aby som mohol teda rovno piť bez toho, aby som musel dávať batoh dole z chrbta. A ďalšia výhoda bola, že sa dá veľmi ľahko tam nabrať voda, hoci akom umývadle, lebo niekedy do niektorého umývadla nestrčíte fľašu, alebo ju musíte môcť krčiť, alebo tak. A mal som so sebou filtračnú fľašu, aby som mohol piť vodu aj z riek, a aby som teda nemal nejaké zdravotné problémy. Takže toto sú asi také najdôležitejšie veci mojej výbavy. Potom už to boli také klasické oblečenie. Napríklad zobral som si so sebou nepremokavé gate, čo bola veľká chyba, ja som ich nepoužil za 14 mesiacov ani raz. Ale tak prešli sa so mňou po svete. A zobral som si pôvodne dvoje topánok. Jedný, že také ako trekkingové a druhé ľahké behacie. Časom som ich oboje vyhodil a nahradil jednými takými univerzálnymi. Jednak preto, že sa rozpadli a jednak preto, že boli dosť ťažké a zaberalo to veľa miesta. Nakoniec som už končil aj s tým, že som mal naozaj pol batohu prázdneho a to miesto som využíval napríklad, keď som išiel do púšte, že som potreboval zobrať so sebou veľa vody, tak som si nabalil 5 litrov, lebo som napríklad si nebol istý, že kedy najbližšie sa dostanem nejakému zdroju.
alebo tiež niekedy som proval zobrať si osobu viacej jedla, keď som išiel niekde do hôr. Napríklad, keď som bol na výstupe Mont Sabalan, čo má nejaký 4811 metrov, to je o meter viac ako má Mont Blanc napríklad, tak to bol dvojdňový výstup a človek tam cestou nikde nejakú vodu, a vodu ešte vyzohnal, ale nedoženie nejaké jedlo, tak to potreboval som si naviac nabaliť. To je Tatra? Je to v Iráne, tretí najväčší kopec. Inak Irán je veľmi hornatá krajina. Veľmi pekná. Možno ste niekedy bylo, keď sa bol strach od seba od života, taká obava, že to, jak to ide? No, najväčší strach som mal práve zo šoférov v Gruzínsku. Oni boli veľmi milí, len naozaj tej vodičské schopnosti. Ja som im teda neveril natoľko. A niekedy som mal naozaj chuť, že ja radšej vystupím, ide pešo, lebo to nevyzerá dobre. Mňa by zaujímalo, ako sa orientujete v púšti, keď napríklad, že je sas okolo piesok a nič viac. No, môj základ orientácie je slniečko. Vidím, že ktorým sme, kde je, že potrebuje napríklad ísť za slniečkom, lebo potrebuje ísť na západ a už je po obede. A druhá vec je, mával som väčšinou zo sebou kompas, ktorý som vždy nejaký stratil a zase nejaký zohnal. Takže to bol základ mojej orientácie. Ale ja som chcel púštiť, a to nebol tak, že by som úplne niekde uprostred púšti, ja som vždy bol na nejakej ceste. A tak som sa jednoducho držal tej cesty, no. A vedel som, ktorým sme potrebujeme postupovať. A neviem, čo si som to odpovedal. Prosím vás, keď odpovedal to očkovanie, mal ste nejaký úraz alebo poštiknutie alebo takové? Nemal som absolútne žiadny úraz, mi sa vlastne za celý čas nič nestalo, ani som sa len neporezal nožom, ani nič. Takže všetko to dopadlo veľmi dobre. No, absolútne nič. Takže ani komáry. A komáre, to mi nepripomínal jeden zážitok. Zase bude trošku nechutný. Že keď som bol na severe Kazachstanu a kúsok od Ruska, tak tam boli také trošku bažiny a tam inak väčšina Kazachstanu to je steď. Ale tento sever, tam už sú husté lesy a pomaly to prechádza do tej Sibíry a tam bolo neuveriteľne veľa komárov a potreboval som si večer postaviť niekde stan. A všade teda bolo také močariska a ja som nemal ani kde si to poriadne pichnúť a zatiaľ ma pichali tie komáre. Tak to bolo naozaj hrozný zážitok. Nakoniec teda už ja som to niekde, kde som videl, že sa tu už neprebára, tak som to niekde dal ten stan, už mi aj nevadilo, že to na krivom povrchu. Už som len chcel sa zavrieť pred tými komármi. Rýchlo som postavil stan, rýchlo som sa zazipoval dnu a všade okolo mňa teda tie komáre stále boli, lebo za tých pár sekúnd, čo som skočil do stanu, už tam bolo 100 komárov. Takže ja som musel ešte tlieskať hodinu, kým som to pozabíjal. A to bol naozaj hrozný zážitok a teraz situácia, že mne vlastne treba strašne čúrať. A ja vonku nejdem. Takže no, vyriešil som to tak, že dopil som fľašku, čo som mal čaj a tam som to ešte mal. No a ráno som teda rozmýšľal, že potrebujem vstať tak, aby som zase nestal moc zavčasu, lebo ešte budú tie komáre lietať. Musím počkať, kým sa trošku oteplí, aby komáre už teda zmizli. Nemajú radi teplotu. No a potom, keď už konečne vyšlo slniečko, som tam vykúkol, nevidím komáre, super, a to vyšiel bol na to prežitia. Takže toto bol naozaj zážitok, na ktorý nezabudnem. Ono, človek niekedy už je zúpalý, keď má okolo seba dvoch, troch komárov, ale si predstavte, že je tam naozaj stovky. No, môžem. A ja som mal niektoré slova, ktoré som potreboval používať napríklad, keď som stopoval. A napríklad v iránčine bolo pre mňa veľmi dôležité slovo manžany, čo znamená zadarmo.
Lebo ja som ešte predtým používal púr na darám, to znamená, nemám peniaze, ale to vám len tak, do týchto neuverí. Takže lepšie bolo použiť mažany a to, aby som si bol istý, že teda, že či ma bere tým stopom akože zadarmo, alebo chce peniaze. Keď sa predtým zakrútil, že nie, nie, nie mažany, tak čau a skúsim niekoho ďalšieho. A napríklad po turecky sa to povie para jok, čiže peniaze nemám, ale tam on to zožrali. Alebo sa jednoducho na tým nezamýšľali, ale Turci ani celkovo vôbec nechceli peniaze za odvoz. Ale pre istotu som im to povedal, aby teda nedošlo k nejakému nedorozumeniu, lebo napríklad v Rumunsku automaticky sa očakáva, že sa platíte za stop. Alebo je to ako náhrada nejakej hromadnej dopravy, ktorá tam nie je na dobrej úrovni. Alebo napríklad, poviem vám ešte také slovíčka, čo mi často ešte teraz rezonujú v hlave, terima kasih. To je po indonésky ďakujem. Alebo kapkunka, čo je po thajsky, tiež ďakujem. Čínsky nihao, čo znamená ahoj, alebo oni to celkovo používajú asi ako taký dobrý deň, celkovo krátky diskusný pozdrav. A šiešie, čo ďakujem. Možno to nehovorím celkom správne, ale tak väčšinou pochopili, že čo myslím. Však čo iné by som mohol ja povedať. No neviem, ešte, ako vedel som, ale teraz nespomeniem na tie ďalšie. Kde bola najťažšia komunikácia? No, to bola tá Čína. A potom ešte dosť ťažké to bolo aj v Barme, ktorá donedávna bola naozaj uzavretá oproti ostatnému svetu, ktorý je hranice s Thajskom. Takže naozaj tí ľudia majú tam špecifickú kultúru, ktorá je viac menej nepoznačená zatiaľ tými inými vplyvmi. A preto sa aj k ním málo dostalo nejaké angličtiny, takže tam bola ťažká komunikácia, tam ma zase zachraňovalo to, že jeden z nich mi preložil list, taký zase stopársky, do toho ich jazyka, to som ukazoval a našťastie vedeli všetci ten ich lokálny, takže to mi pomáhalo v komunikácii. Inak keď si spomínal na toho mníka, tak sa mi stala taká zaujímavá vec. Ja predtým, ako som vošiel do tej krajiny, tak som poprosil svoju priateľku, aby z môjho profilu na Couchsurfingu, čo je sieť ľudí, ktorí ponúkajú ubytovanie u seba zadarmo. A ja som aj veľmi veľa mal takýchto hostí u seba predtým, ako som vyrazil na cestu, takže som mal veľa referencií. Tak ja som teda poprosil tú svoju priateľku, aby cez túto sieť napísala niekomu z Barmy, že či by mi mohol preložiť ten text, ktorý som im poslal. A mne to preložil práve tento mník. A ja keď som úplne, hoci ako si tak teda stopoval po Barme, tak ja som sa neuveriteľnou náhodou s ním stretol. A Barma má 60 miliónov ľudí. A ja som tam stretol presne toho mníka. A nakoniec som teda u neho strávil v kláštore ešte 9 noci. Tak to bol úžasný zážitok teda byť v tom kláštore. A no, druhú noc som prišiel na to, že je gej. No, on mal, evidentne mal dobrý vkus, sa mu páčil. A bolo to tak, že prvú noc som teda spal v nejakej inej izbe a druhú noc, že všetkých idem do jeho izby, ja sa to počujem. A nič som netušil. A on chcel, že by som mu ukázal nejaké fotky z mojich ciest a tak, a tak som mu ukazoval fotky a on ma potom tak začal hladkať, že aké je to strašne pekné a ja som najskôr mu som dával ruku pre, že čo robí a on, no, to je pohodlý, nie. A ja som, potom sa mi zdal nejaký, že už to trošku preháňa a som vysvetloval, že mám priateľku a že nie som takto modná ani na mníchov, ani celkovo na No, dopadlo to tak, že som potom zvyšné noci už strávil v inej časti. Čiže už som nebol teda v tej jeho miestnosti. Nebol sklamaný. Bol trošku sklamaný, no. A lúčil sa so mne so slzami v očiach a už som asi to najsilnejšie objatie po svojom živote. No. Takže romantika, sem tam ešte napíše. Ešte či náhodou sa nechystám prísť. A že on by ma tiež rád prišiel pozrieť, ale že to nie je tak ľahké. Či sa nezmenila orientácia. A
A teda okrem toho som Michal, či mám ešte nejaké také trvalejšie priateľstvo v tej vrti obstal. Nejaké úplne priateľky. Ale ostalo ono, mnohí sa ešte teraz ozývajú, keď sme si vymenili nejaké kontakty, napríklad úplne do nich, samozrejme. Ale najčastejšie jedna rodinka z Iránu, u ktorej som nakoniec strávil viac ako 2 týždne. A to bol úplne úžasný zážitok byť s nimi, nám všetko poukazovali. My sme stopovali z Češkou, ktorou som vyrážal na cestu. Prvýkrát sme vyskúšali to čarovné slovíčko Maďany. A on nás zobral teda za sebou a my sme s ním najskôr ešte týždeň cestovali po Iráne a na rôznych miestach. On jednoducho bol to milionár a bol rád, že teda že nás môže zobrať za sebou a mal za sebou aj dve deti, dvojčatá, trojročné, chlapca a dievča a manželku Lejlu a veľmi pekný vzťah majú. A potom, keď sme spolu pocestovali, sme sa rozdelili, oni išli domov do Širázu a potom nás pozvali, že nech ešte teda k ním prídeme, takže zase po nejakom mesiaci sme ich zase navštívili, tam sme zase strávili viac ako týždeň u nich doma, poukazovali nám okolie, Perzepolis a iné pamiatky a všetko to teda aj platil, nie že by som chcela, aby to platil, ako snažili sme sa aj my niečo, ale jednoducho on vravil, že však my peniaze potrebujeme a že peniaze je to nižlo má dosť. Tak občas teda s ním ešte prehodíme nejakých pár slov, že sa mi ozve e-mailom. On nevie moc po anglicky skoro vôbec, mali sme väčšinou takého kamoša, ktorý nám prekladal, ale snaží sa trošku a aj to všetko veľmi milé, on mi pošle nejakú fotku svojich detí, aby som vedel ako rastú, ja mu pošlem nejakú fotku a tak. Je to milé, ale mal som viacero takýchto kontaktov, ktoré sa teda ešte sem tam ozývajú. Bohužiaľ, neviem, či sa ešte niekedy v živote stretneme, ale určite mi tí ľudia ostali v srdci. Všetci, z ktorých som stretol a to naozaj, to boli obrovské množstva ľudí, lebo keď je človek na ceste nejakých vyše 400 dní a každý deň stretne minimálne 5 takýchto, bo však každý deň stretne niekoľko šoférov, pokecáme si o všetko možno. Inak pri tomto stopovaní je taká zvláštna vec, že naozaj ten šofér vám, aj, možno aj preto, že očakáva, že sa už nikdy v živote nestretnete, porozpráva úplne všetko o svojom živote, takže ja tu mám v hlave niekoľko námetov na niekoľko filmov, lebo každý mi porozpráva tie svoje životy a naozaj niektoré boli veľmi zaujímavé. Napíšete cestopis? Chcel by som napísať cestopis, možno, že sa to podarí tento rok, uvidím, ako budem stíhať, lebo aj kvôli sebe, aby som teda si tie pamiatky a tie veci uchoval. Ale napísal som svoju knižku, ktorú mám aj so sebou, vám môžem ukázať. Volá sa Okolo sveta s palcom hore. Ten palec hore mal ukázať aj to, že akože stopom a zároveň akože že všetko je fajn. A tam sa práve snažím pomáhať ďalším cestovateľom tým, že im dávam tie rady, ako sa dá cestovať tak, aby sa vyhli všetkým problémom, tak aby zároveň cestovali lacno a tak. Lebo mnohé tie veci, ktoré tam píšem, sú skúsenosti, ktoré si myslím, že sú hodnotné. A ja som mnohé tie informácie nevedel nájsť na internete a musel som sám zisťovať, ako čo treba riešiť. Takže pokiaľ by ste mali záujem, knižka sa dá u mňa kúpiť a myslím, že je veľmi hodná nielen pre takýchto dobrodruhov, ako som ja, ale sú tam aj rady pre v podstate hociakých dovolenkárov, ktorí chcú ušetriť, kúpiť lacnejšie letenku alebo čo. No. To je tá kniha. Áno, vymenil potom. Áno. Tá Češka, ona bola inak o 6 rokov staršia odo mňa. A možno aj preto trošku bol tam malý konflikt, lebo niekedy, musel som ju poslúchať a niekedy som chcel aj ja niečo presadiť a než to teda prešlo a tak bolo to trošku také konfliktné. A tá teda, nechal som ju vyráne, čo ale skôr to bolo tak, že ona nechala mňa, že
A ona si tam našla presne o 10 rokov mladšieho chalana od nej. Ja. A narodili sa v ten istý deň, čiže veľké znamenie, že z toho bude dobrá láska. To ju prešlo až po týždni. Ja už som medzi tým mal kúpenú letenku do Austrálie. A nejakého Slováka alebo tak, alebo Čecha si stretol na cestu? No, ale tých je inak veľa. To človek stretne, ide si púštiť, alebo teda v stepi niekde v Kazachstane, ako ho stretne Slovákov a Čechov. Takže naozaj stretával som cudzincov, teda Slovákov a Čechov takto v cudzine, naozaj na takých miestach, kde normálne ľudia ani chodia. Ja som sa vždy tešil, samozrejme, lebo je to určite príjemné pokecať si niečo aj vo vlastnej reči po nejakom čase. A napríklad, keď som stretol jedných Slovákov vo východe Turecka, tak sa mi celkom hodili, lebo som po nich poslal pár vecí domov a odliekli nejaké kilo a pol. Oni už akurát sa chystali vrátiť na Slovensko a jednoducho vravili, že ich ani nebude zaťažovať, že v pohode. Takže doteraz sme kamoši. A bolo to náda veľmi milé, rovnako som stretol napríklad Slováka na horách v Kazachstane, taktiež v kanióne jednom v Kazachstane a ďalšiu skupinku a tak. Takže celkom dosť asi myslím, že cestujú naši mladí. A hlavne do takých končín, kde nechodí až tak veľa turistov. Že kým tí západniari, oni sú viacej takí rozmaznaní, že sú tam tie hotely a tak, tak možno tým, že naši si to možno nemôžu dovoliť, tak idú do takýchto dobrodružnejších výletov. Všetky by ste ho troška vrátili z tých výšky. Oni sú rozdielne práve, čo sa týka tých okolíncov, čiže červený, karakén, vizirku. Jaká je tam vegetácia potom? Je to rozdielne podľa toho piesku, alebo len sami patrím po veternúku, nepoďme tam, kde by to tačilo? Fúha, no nie som moc odborný na takéto veci, ale napríklad bol som v púšti Dáš, čo je najhorúcejšie miesto na svete podľa niektorých zdrojov. Je tam 74 stupňov nameraných, je to v Iráne. A napríklad v tejto púšti žije že vraj jediné zviera a to je líška na počudovanie. A tá je jednoducho v nejakej nore, kdežto v noci, keď púšť prudko sa ochladí, lebo tam nie je žiadna vegetácia, ktorá by teda ten balans tej teploty nejako dokázala udržovať na rovnakej úrovni, tak ona v noci teda vybehne a pobehla, že či náhodou tam nejaké zdochnuté vtáky nenašla, lebo keď tam preletávajú tie vtáky, tak je tam naozaj tak horúco, že oni kapú. To tam padá a táto líška teda sa nimi živí. A taktiež v týchto púšťach som stretával sa s nejakými malými živočíchmi, tak no v podstate ako väčšie mravce to vyzeralo. A čo je zaujímavé, že bývajú bielej farby, možno aj preto, že keby sú čierne, tak ich asi spáli. A mnohé živočíky, ktoré som takto stretával, aj nejaké jašterice a tak, boli kompletne biele. A je inak zaujímavé, že keď pôjdete do Iránu a do takýchto krajín, tak uvidíte, že aj skoro všetci ľudia majú biele alebo šedé auta, kvôli tomu, aby ich tam naozaj neuvarilo vo vnútri. A inak, čo sa týka tých púští, teda navštívil som v Iráne ich niekoľko. Tam sú také piesky, no ako normálne piesková farba, hej. Ale napríklad v Austrálii máte červený piesok. A čo sa týka, napríklad, keď som bol v tej Takomakan v Číne, tak tam býval viacej hnedý piesok, miestami zase bolo úplne biely. A tam sa mi aj stala taká vec, že som dva dní vôbec nevidel slnko. A neviem, čím to bolo, ale možno, že tým, že ten piesok je taký naozaj taký jemný prášok a ak to zafúkalo, tak jednoducho on to bol všade v povetri, vy ste cítili taký ten pieskový vzduch, ale vôbec teda som nevidel slnko, až také to bolo. Som sa chcel opýtať, v muslimských krajinách treba možno máme milnú predstavu, že tam každá životná filozofia toho človeka je proste opredaná, že tu dedí tú vieru a takto. Preto ste tam nejakého ateistu,
Tak muslimači ateistu. No ne, jako ktorý je teda normálne ako prirodzene z tej komunity, áno. Ale je teda ateista a, a či to tam môže aj praktikovať. Áno, stretol som aj taký a bolo to napríklad v Iráne, a inak v Iráne je celkom dosť. A ono síce oficiálne Irán skoro 100% dodám muslimovia, ale v skutočnosti tí ľudia nie sú takí. V podstate ako my sme, si povieme, že sme, ja neviem, koľko percent kresťania, ale vy teda tých ľudí nevidíte a naozaj teda v podstate tých kresťanov až tak veľa nie je, ak sa nazveme to kresťanskou krajinou. A v podstate podobné je to v tom Iráne, že žijú tam ateisti, žijú tam rovnako aj kresťania, žijú tam aj iné náboženstva, ktoré tam, myslím si, že nemajú medzi sebou problémy, aj keď navonok teda tá krajina vystupuje takto. A ja napríklad, keď som v niektorých krajinách som sa stretol s tým, že som sa snažil povedať, že som napríklad ateista, a to akože neakceptovali, že nechápali, a že čo to je a tak, ako niekto môže neveriť, čokoľvek. Takže potom, keď som napríklad hovoril, že som kresťan, tak to už všade akceptovali, že to je v pohode a nemali s tým absolútne žiadny problém ani muslimovia, ani iné náboženstva. Oni to, ja som sa s tým stretol v mnohých krajinách, že mi vysvetovali niečo také, že aj tak aj muslimské, aj kresťanské náboženstvo vychádza úplne z toho istého. A je to v podstate tá istá viera, akurát, že teda akože že muslimské je o niečo novšie, určite to tuším trochu 600 niečo. Ale teda vychádzajú z toho istého, tiež tam majú Ježiša, tiež tam majú ďalšie takéto postavy, ktoré sú v Biblii. Ale mi hovorili, že je to iba iná cesta k tomu istému cieľu. Kým niektoré krajiny, tieto moslimské, sú naozaj také, že majú rôzne postavenia žien a mužov, alebo tak, napríklad Saudská Arábia, a kde sú aj teda uplatňované nejaké tie zvláštne zákony, že ukameňovanie za kadečo a tak, tak toto je naozaj Saudská Arábia, to treba brať ako osobitne. Nemôžno sa pozerať na to, že všetky ostatné moslimské krajiny sú rovnaké, lebo vôbec nie sú. Napríklad Indonézia, čo je najväčšia moslimská krajina s nejakými 230 miliónmi ľudí, tak je to úplne taká krajina ako napríklad Slovensko, že naozaj to postavenie žien mužov je rovnocenné. A napríklad aj prezidentka v Indonézii je žena. Čiže vôbec to nie je tak, že by tam bolo nejaké rôzne postavenie tých žien. Taktiež nie sú tam nútené nosiť šatky napríklad na hlavách. Je to úplne na každom, že či chce alebo nechce a tak. A čím to je, že u nás sa to tak prezentuje, že povedzme, že... No ja si myslím, že prezentuje sa vždy to najhoršie, čo je, a to je asi tá Saudská Arábia z ich záhrady. A ľudia jednoducho majú radi tie extrémy, že počujú ten extrém a potom si to takto všeobecne, že je to určite všade tak. Rovnako ja si myslím, že môžu sa na nás pozerať, že my sme vzhľadaní ako kresťanská krajina, tak možno, že tiež robíme nejaké veci, čo, neviem, možno nejaký kresťan niekde urobil. No dobré, a tie štatistiky teda? Ja aj no, vidíš, to dobre, že si povedal. Takže také nejaké štatistiky vám poviem, že počas tejto svojej cesty som teda prestupoval tých 80 tisíc kilometrov, alebo teda, že najviac času, čo som strávil v jednom aute, a najväčšia vzdialenosť, to bolo nejakých 1770 km. To išiel na jeden záťah. Odkiaľ tam. Ale takých dokonca bolo niekoľko. A zhruba rovnako dĺžko. Takže napríklad jedno bolo cez pol Austrálie. Od, čo tam je, Adelaide, až niekde do stredu Austrálie, ako je Alice Springs tam a Uluru, taká tá červená skala. Takže tam išiel super. A ďalšie bolo napríklad, bolo tiež 1550 km v jednom vozidle, to bol kamionista Vicho z Bulharska. On vlastne nás zobral na bulharsko-tureckej hranice a odviezol cez celé Turecko až do Gruzínska. To sme s ním strávili teda až 2 dní, no tak nejak to vychádzalo. A sranda bola, že tá moja spolucestujúca Češka, a 100 km šoferovala kamión, bez toho aby mala vodičák. Lebo akurát pár hodín predtým, neskôr nás zobral jeden kamionista Turek v Bulharsku
A tak sa rozprával s ňou, že teda ona sa ho pýtala, že aké je to šoferovať kamióna, že či mu nie je smutno samému, tak a tak. A nejako prišlo k tomu, že ona by sa ráda raz vyskúšala šoferovať kamión. A on počas jazdy jednoducho je dal volant, že však sadaj, vymenili si miesto. Ja som bol teda fú, vystrašený. Lebo však to bolo v plnej rýchlosti a išli sme cez dedinky a bolo to treba všetko korigovať a to bola ešte úzka cesta, že keď ide náhodou nejaké auto oproti, tak no, tým kamiónom je problém teda. Ale tak nekážu šoferovať až po hranicu, nejakých, neviem, bolo to možno 20 km, ale teraz som už dúfal, že OK, už sa hádam, kde chytí volantu. A, no a hneď ďalší kamionista, teda tento, ju nechal tiež šoferovať, lebo ona mu povedala, že šoferovala kamióna. No tak bude tento. No takže išla 100 km a to bolo našťastie po diaľnici, ale to, tiež to bolo také. A keď dokonca aj predbiehla druhý kamión. Až pred Istanbulom sa vystriedali, lebo to už bol trošku hardkor. To bol tiež Poláka nejakého? A myslím, že nie na tejto ceste. Iba... A nemotal sa Slovák, ani že... A vy ste vlastne vyrazili Ostia, ale... Vyrazil som z Liptovského Mikuláša, takže ako začiatku tam boli Slováci, prvé dva prístupy. Ale potom som sa dostal do Polska a do Ukrajinu a tak, takže už... A tento daťak bolo 25 krajín. A dokopy som ich precestoval už vyše 50. Ale väčšinou sú to teda európske krajiny, kde samozrejme to odbiera. To som chcel len takto do štatistiku. Á, štatistiky som hovoril, tak ešte vám poviem nejaké. Jo. Takže ešte napríklad štatistika, že koľko kilometrov som prešiel najviacej za jeden deň, tak to bolo tiež nejakých 1750 kilometrov zhruba. A to bolo naozaj, že skoro celý deň v aute, akorát tam 24 hodín, hej, ten jeden deň. A to bolo zase v Austrálii, kde jednoducho tí šoféri, oni sú blázni, oni sa rozhodnú, že idú z jedného konca Austrálie na druhý autom, ale to je 4500 km, hej, že to je obrovská vzdialenosť, to je nepredstaviteľné. A on jednoducho ide, že kvôli tomu, aby tam 2 alebo 3 dní strávil s tou rodinou, tak 3 dní cestuje tam, non-stop a 3 dní nazad. A čerpanie polony môže tam tady v tom aktuálne veď? A čiže je staro, nečiže je staro. I iných krajinách by som na to. Áno, je to rôzne. Napríklad, keď prídete do nejakej Indonézie a podobne, tak tam sa napríklad pohonné hmoty predávajú normálne vo fľašiach z vodky a takýchto, že vám to naukladajú a my si zoberete, že chcete, ja neviem, 10 litrov, tak si tých 10 pliaš tam 20 a to stojí to menej. A po väčšine krajín stojí oveľa menej. Najmenej stojí benzín v Iráne. Teraz inak strašne zdražujú. Kedysi stál zhruba 1 cent za liter. Bolo na 7, to bola skoro revolúcia. Ľudia začali hromadne prechádzať na plyn, ktorý je teda oveľa lacnejší. A je akože bežné, že napríklad tých 100 km stojí menej ako euro. To naozaj to je lacné, a preto majú aj veľmi lacnú dopravu. A myslím aj hromadnú dopravu. Napríklad tam, keď som aj vyskúšal ten autobus, to sme si raz zobrali nočný autobus, aby sme to aj vyspali zároveň a zároveň sa presunuli. Tak on tiež stojí okolo 1 eura za 100 km. A v cene už máte občerstvenie a naozaj to je úplne luxus, to ja som nestretol. Tuto RegioJet je dobrý, ale akože toto, čo som tam videl, to bolo to bola úplne iná trieda. To normálne to som tam to rozvalil, že som tam ležal. Takže rozhodne, no ale teraz zase im to trošku zdražilo tá ropa. Ono inak je to dotované samozrejme tou krajinou a túto dobrú cenu nedostanete len tak od týchto, keďže tam ide cudzenie, tak musí tankovať oveľa takšie. Oni majú na to nejaké špeciálne kartičky, že prvých, ja neviem, 100 litrov za mesiac čerpá v takejto nízkej sume a potom už platí nejaký trikrát viacej. Ale jak som to čekala na vodu, ako je to ide vodou? Mhm. No, ja som vlastne, si som rád, že ja som vlastne si nekupoval balenú vodu v Koroni. Kúpil som si iba na Kríme. Inak som vlastne absolútne nevyužíval balenú vodu z viacerých dôvodov. Jednak preto, že nevedia dobre zaobchádzať s tými plastami, že čo vlastne potom s nimi, lebo vy to aj hodíte do toho smetného koša, v
ktorý náhodou niekde nájdete, inak v mnohých krajinách nenájdete žiadny smrtný plod. A aj tak to potom skončí tak, že oni to zahodia do lesa. Takže majú veľký problém s odpadom, ktorý strašne znečistuje tú krajinu. A druhá vec je, že keby som mal stále platiť balenú vodu, tak pomaly by som za balenú vodu dal toľko čo za ostatné veci. A dala sa vždy zohnať voda zadarmo, alebo za naozaj smiešnú cenu. Lebo oni väčšinou si kupujú týchto krajinách také tie 50 litrové fantasky s pitnou vodou. Málo kto má pitnú vodu doma. To je naozaj akože že luxus, ak, ak by vám niekde tiekla pitná voda, tak ako u nás, že to tiekla koľko ľudí tam. To nie, takže musia mať takýmto spôsobom, ale ich napríklad tých 50 litrov takéto vody stojí menej ako dolár. A vy keď napríklad prídete k niekomu a si poprosíte, že či si môžete trošku odpustiť tej vody a ja mu napríklad ponúknem nejaké peniaze, aby som akože pomohol mu. Takže pre mňa je to výhodnejšie, že ma to stojí oveľa menej. Pomôže mu nie nejaký odpad, ktorý by vznikal, lebo tá 50 litrová fľaša, oni prídu s ňou a niekto im naplní a zase ju majú. Ďalšia vec je, že existujú aj také predajne tzv. Purifikovanej vody, kde vlastne donesiete fľašku a oni vám teda tú nejakú očistenú vodu predajú. Naozaj tiež to stojí málo. To je niekoľko centov za liter. A ešte, čo sa mi páčilo, že mi vždycky aj parádne umýli, či už tú moju fľašku alebo camelback. Takže netreba kupovať balenú vodu. No a potom ešte tá filtračná fľaška tam ma dosť zachraňovala, aby som chcel hoci kde z potoka. Takže nebola tam taká až nečistená voda, ako u nás povedme v tých potokoch, ale stačila tá fľaša na to. Tá voda v potokoch možno nebola moc čistá, ale väčšinou to nie sú chemikálie, ktoré sú v nej. Väčšinou je to tým, že je tam niečo iné. A to, čo je organického pôvodu, to dokáže tá fľaša vyčistiť. Uh-huh. A môžem to okamžite piť. No, tá fľaška je dosť drahá, ale zase je to investícia, ktorá sa vráti. Tu moju som kúpil, myslím, že za 35 eur. Treba do toho nejaký kapsule kúpovať? Ale... Nie, to už má v sebe, má to v sebe taký filter, a ktorý je tam nejaké aktívne uhlie. A malo by to vydržať, neviem, či 2000, či koľko litrov vody prečistiť, takže v podstate mi to stačilo a teraz. Ešte nejaké otázky? Si počítal napríklad, že koľko tých aut si stopol. Aha, no to vidíš, toto je no. Dobrá otázka. No. Úplne presné štatistiky nemám, ale tých aut bolo okolo 2000. Ale respektíve aut a všetkých tých dopravných prostriedkov bolo okolo 2000. Niektoré sú také, ktoré mi ostali v pamäti. Niekedy to boli stopy, že ma to auto odviezlo 100 metrov a podobne. Nie, že by sa mu niečo stalo, ale ja som povedal, že ja potrebujem do hentej dediny. A on, no tak poď, odviezlo ma 100 metrov. No už je tu, aha. No. A mapy, ale čo ste mali? No, mapy som častokrát nemal, a vlastne skoro nikdy som nemal. Napríklad, keď som putoval v tej čínskej púšti, tak no, ja som sa absolútne nedostal k žiadnej čínskej mape. Alebo, neviem, jednoducho sa to nedá. A keby aj sa niečomu dostane, tak neviem, či by som to vedel sa z toho, by som mariť, keďže by tam mali boli čínske znaky. Dostal som sa k mape v Iráne, ktorá mala teda iránske znaky, teda tie... Tak nevedel som to prečítať, ale poprosil som niekoho, že nech mi teda preloží pár tých... No, textov, áno. A ja som si to potom očísloval, že toto som si dal, že toto bude jednotka a tu som si dal, že to je toto. A tak a do 10 som si takéto preložil, čo som potreboval. A potom mal som, väčšinou som si napísal na papier, keď som sa aspoň dostal na internet a tam som našiel nejakú mapu, že cez aké miesta by som mal pokračovať a ešte som poprosil niekoho, aby mi to napísal aj v tej ich reči, lebo to, že ja to napíšem našimi písmenami, tak to mi nevždy môže pomôcť. Musel som to mať čínskymi alebo inými, aby to teda ten šofér vedel. Aj som normálne po tom pristupovaní ukazoval nejaké také, že tabulky, že kam chceš ísť alebo tak, že... Áno, a to som mal aj po čínske, aj v iných jazykoch som mal tie tabulky. Vždycky som našiel niekto, čo mi to napísal. Aha. Ale druhú väčšinu som riešil tak, že iba som sa postavil na hranicu s palcom hore. A niekde ma už odviezli. Podľa toho, ako sme to hovorili. Lebo väčšinou, ako na Slovensku, keď človek stopuje, tak naozaj si tam počkám hodinu, dve, ako kedy, hej. Ale v týchto krajinách hneď vidia, alebo ty bážme veľok, jasne, bereme hneď radosť. Ešte chcú poukazovať všetky, celú svoju rodinu a tak. Ja som sa spýtať, keď ste boli v tej Číne, tak si spomínal, že zobrali vás do domácnosti,
Oni majú taký rituál čaja. Čaj, keď sa počíta. Vy ste mi nie to takého kontrolovania a takéto nie. A čaj v mnohých krajinách, a to vlastne tie skoro všade, inak väčšinou sa to aj volá rovno čaj, čo sa mi páči, že to vlastne máme to isté slovo, no nejako zdedili. Je to ako pre nich taký, taký základný nápoj, že na koberci si tam sadnete do kruhu a pijete spolu čaj. V mnohých krajinách, kde napríklad nemajú prístup alkoholu, tak je to jediné takéto potešenie, miesto piva a čaj. Čaj napríklad v Turecku všetci pijú čaj z takých jednodecových úplne rovnako vyzerajúcich pohárikov. A to môžete z hociakej časti Turecka, vždy dostanete presne ten istý čaj, tá istá chuť, nejaký Ceylon. A presne do toho istého pohárika máte ešte aj presne tú istú kácečku, ktorý pripomínalo ten komunizmus, keď všetci sa máme všetko také isté. Takže takisto je to aj tým čajom. A oni inak ten čaj častokrát vám podajú z nejakého samovaru, alebo niečo takého. A prípadne majú veľmi koncentrovaný čaj v nejakom čajníku. Ale potom majú ešte nejakú veľkú nádobu, kde je horúca voda a oni vám vlastne dajú trošku toho koncentrovaného čaju a potom dolejú tou horúcou vodou, čo je zaujímavé. Ale mne sa stalo ešte také fópa, keď som bol v Tibete. Ja som dostal pozvanie do tibetskej rodiny a večer dostal som tam nejaké jedlo, chleba čerstvo upečený a jačí syr. A tomu mi dali horúcu vodu. A ja teda som nechápal, že čo? Prečo horúca voda? A že oni mi tam asi zabudli dať čaj, tak som naznačil, že oni, že čaj, že? A ona taká, tak som ja pozerala, že čo ten chce, ale tak dobre, doniesla mi, dala mi tam nejaký zelený čaj. Ja som si potom všimol, že vlastne všetci pijú horúcu vodu, iba ja tu mám čaj, že aký som ja buržuj. A mne to až potom došlo, že oni vlastne sú teda zvyknutí aj v mnohých krajinách, nie iba tu, že pijú čisto horúcu vodu. A ja by som si teraz tiež na to zvykol, už teraz to aj ja pijávam. Je to také naozaj očistné, lebo ten čaj do istej miery deťažuje to telo. A tak toto som sa teda naučil, že horúca voda. A ešte som niečo mal spomenúť, ja už som zabudol, či som chcel povedať. A ešte som si spomenul ten zvláštny čaj. A kým napríklad v Anglicku teda pijú čaj s mliekom, tak títo Tibetania, keď už pijú čaj, tak oni ho pijú taký naozaj masný, lebo tam dávajú takéto maslo z toho jaka a taktiež on má takú aj slanú chuť a je to naozaj veľmi taká zvláštna chuť. Ja keď som horko ťažko ten jeden čaj vypil, tak oni mi hneď doliali ďalší, veľmi ten už som potom povedal, aby pomaly, aby sa mi na to nestalo, že mi to teraz dolejú. A ďalšia vec, čo sa mi podarilo, také fópa sem tam v niektorých krajinách, je zase s jedlom. V mnohých krajinách je neskúšne dojesť. To znamená, že vy musíte niečo nechať na tom tanieri, lebo inak ten hostiteľ má pocit, že vám dal málo. A ja zase mám taký pocit, že ja nieraz zahazujem jedlo, no tak. Takže ako náhle ja horko ťažko som dojedol všetko, čo mi dal na tom tanieri, lebo to bola fakt veľká porcia. Tak oni mi tam dali ďalšie. A to si sa potom nejak dozvedel až dodatočne, že tak toto je? A to sú krajiny, kde je slušné nedojezd, že? No, a potom sa to vyzná. A sú zase krajiny, kde som teda bol nutený jesť rukou, lebo jednoducho však oni nemajú príbor a jedia čisto rukou a samozrejme iba pravou rukou, lebo ľavá slúži na iné účely. Ale to bolo tiež zaujímavé, teda nabrať si tú rýžu do tej ruky, nejako tam ešte to ponoriť do nejaké omáčky alebo niečo a tak. A bolo to zvláštne, že vlastne špinavá ruka. Všetci jedného hrca. No a to je tiež pravda, tiež všetci jedného hrca inak. Aj. Ináč, keď ma nikto nevidí, tam ja tiež najradšej. To si to všetko nevidí, ale nie. Nezablúdili ste? Áno, zablúdili nás. Do nemácia nezablúdili. Napríklad, keď som bol v tej Číne, tak ja som zabudol takým spôsobom.
Napríklad v tej Číne som trafil do úplne takého miesta, kde som neplánoval. Ja som v Číne vedel, že mám pokračovať smerom na západ a tam bolo niekoľko ciest a nejako som tam prišiel takú veľkú križovatku ciest. A ja som na jednu videl ten čínsky znak, že to čo znamená, že západ. Tak som sa dostal tam, stopol som si nejaké auto, ale zistil som potom až neskôr, že ja som sa vlastne dostal dole z tej diaľnice, po ktorej som mal ísť. A odviezol som sa nejakých 500 km úplne zlým smerom, dostal som sa na sever a potom som neskôr musel zase sa dostať nazad, zase tých 500 km ísť dole, aby som sa dostal nazad na tú diaľnicu a mohol pokračovať na ozaj západ. Takže na niekedy to boli naozaj dosť komplikácie, ale častokrát tým, že som aj nevedel, že kam chcem ísť, tak mi nevadilo, že blúdim. Lebo ja som úplne najlepšie sa cítil, keď som sa dostal do nejakých malých dediniek, kde som videl naozaj život tých miestnych. A žiadni turisti a ja som bol v podstate jediný Beloch možno, ktorého v živote videli, tak to bolo zaujímavé. Je tam bola atrakcia. No, to sú chodiaca atrakcia. Ale ja som zároveň teda mohol vidieť ten naozaj taký ich život, že ako žijú naozaj. No. Ešte máte niekto nejakú otázku? Tak to by sa dalo o tom debatovať do večera. No veď práve, že? Ja sa tak opýtam. Áno? Ne, oni sa páči. Neviem, dúfam, že som taká otázka nepadla, alebo mi... Áno? Že koľko z toho vlastne, či to máte zmapované, prešli pešo? No, zmapované to nemám, ale boli dni, kedy som prešiel aj viac ako 40 km pešo. Wow. Napríklad, keď som putoval v Kazachstane, ja som si tam trošku nesprávnu cestu zvolil v tých stepiach a ešte našťastie som mal dosť veľa vody. Ja som sa vybral po takej ceste, kde jednoducho nešlo nič. A ja som naozaj išiel 25 km asi. A ani jedno auto, a človek nevie, že kam vlastne dojde a že kedy konečne nejaká civilizácia tam bude, kedy niekde narazím. Čo sa týka vašej hmotnosti, utrpela po takéto akcii? No, podľa toho, čo sa ráta za utrpenie. Keď sa znížila, tak trpela, no. Keď som schudol na tej ceste. Ale cítil som to tak príjemnejšie, myslím, že som aj nabral nejaké svaly vtedy. Tie už sa medzi časom stratili. Teraz už pracuješ zase v Bratislave? Áno, teraz už pracujem ako databazista, sedím pri počítači a iba spomínam na staré dobré časy. Napríklad videli ste aj také, že kde sa kuchnické miesta, kde tie ľudia chodiali? A kuchnické miesta? Áno, napríklad som navštívil jedno z najvýznamnejších takých moslimských putnických miest. Bolo to v Kazachstane, kde je hrobka, neviem už nejakého z tých mnohých prorokov, čo majú. A to bolo Turkestan sa to volá, to miesto. Takže to bolo také veľmi významné putnické miesto. A rozmýšľam, či ešte nejaké som navštívil. Ale nevyhľadával som to. Ja skoro všade, kde som sa dostal náhodou. Že... Napríklad šofér mi častokrát povedal, že choď tam, pozri, to je pekné. A idem cestou, takže ťa tam hodím. No dobre. Takže zhruba takto vyzeralo. Keď ste išiel tých 20 km, a nikoho nevidel, no, boli také, hlavne, že keď tu budem musieť prespať, že koľko mám ešte vody som rozmýšľal a tak. A že či náhodou by som sa nemal vrátiť nazad, lebo tam ešte bola nejaká civilizácia pred tými 25 kilometrami. Bolo to také, ale našťastie potom išlo nejaké auto a vyzeralo to, že nezastaví, snažil som sa stopnúť. A som na ňu tak mával a potom predsa len sa vrátil za mňou a zobral ma. A stretol som tam ešte vlastne dvoch jazdcov na koni. A predtým ako prišlo to auto, no ale tí aj mierili nejako ináč. Tí ešte tam niekde do stepy, to som sa tam nechcel s nimi zviesť. Iba sa ma pýtali, že či mám vodu. A mal som. Lebo jeden vedel trošku po rusky, ale ten druhý vedel teda po kazachsky. Jaký je rozdiel medzi Laosom a Kambodžom? Mne tam zaujímavé, že to je tá oblast tiež. Treba tam boli tí rudí kmery, tie červené kmery. No, že to bol jeden veľký koncentračný tábor, tá krajina. No. Národa vyvraždili. Spomínajú na to nejakým spôsobom, alebo jaké treba nejak myslení tých ľudí? Čo sa týka, povedzme, nejakej životnej orientácie alebo tak. Myslím, že nie je nejaký výrazný naozaj, že tí ľudia posúva veľmi podobne. Jazyk majú rovnaký nebo nie? Majú trošku odlišný, ale
Znie to dosť podobne. Myslím, že majú niektoré slovíčka aj také isté. V Kambodži teda oni niektorí na to spomínali, ale niektorí sa o tom nejako nechceli rozprávať o tejto časti histórie. A majú tam aj napríklad veľký, ako múzeum, a sa to volá nejaké vražebné polia, tuším, tak sa to nejak prekladá. A to je kúsok od hlavného mesta Phnom Penh. To je škoda, že som si to nechal, že som to nenavštívil, ale mnohí hovoria, že teda to je, sú tam rôzne tie zvuky, všetko možné, a na človeka to naozaj pôsobí tak, že jedno oko neostane suché. Ale veľmi výrazne v to obi dvoch krajinách je teda buddhizmus a život ako mních, lebo vlastne každý si takmer vyskúša život ako mních, a som by teda mal, každý kalán. A niektorí sa stanú mníchmi, pretože napríklad, ja neviem, zomre mu brat a akože za neho sa ide teraz rok do toho kláštora modliť. A niektorí si to zoberú akože svoju životnú cestu, že naozaj strávia tom kláštore celý život. A toto je veľmi podobné v obi dvoch krajinách. A v obidvoch krajinách je aj veľmi podobná životná úroveň, naozaj nie veľmi vysoká. Domy sú častokrát bambusové, alebo jednoducho sú často vystavané na nejakých koloch, čo je aj obrana proti trebárs povodňam, ktoré sú v niektorých oblastiach. Taktiež je to obrana voči rôznym živočíkom. Ja inak, keď som práve v týchto krajinách bol, Kambodža a Laos, tak tam stopovanie moc dobre nefungovalo. A tí ľudia boli možno aj kvôli tomu, čo zažili v histórii, a boli taký trošku rezervovaní, taký kladnejší. Že videl som ten rozdiel oproti napríklad Filipíncom, ktorí boli naozaj veľmi takí otvorení, priateľskí, a v podstate asi nemali nejaké takúto zlú minulosť, ale toto. Tam si hovoril, že aj málo aut bolo v tom Laose. A na Filipíny tam loďované, bo tiež otecí z ostrova na ostrov. Tam som si platil letenky, ale ja som na Filipínach navštívil dva ostrovy. Jeden je Palawan, ktorý je taký trošku viac turistický. Čakal som, že to bude trošku menej, ale ja som tam vlastne aj tak na tom ostrove nenavštívil moc tej turistické oblasti, a boli tam pekné lesy. On je inak známy hlavne tým, že sú tam korály, dá sa tam pekne potápať, ale toto som si nechal ísť. A bola tam nejaká oblasť, ktorá je napríklad teda nebezpečná pre cudzincov, hlavne kvôli tomu, že je tam malária. A do tej oblasti som teda sa nechcel dostať. A tí miestni napríklad oni hovoria, že oni, keď ich uštipne aj ten nejaký komar, že akože že im to nič neurobí, lebo už nejako získali nejakú imunitu, ale že mňa by to mohlo zabiť. No. Takže ja som teda nechcel riskovať. Ale bol som ešte na ostrove Luzon, kde je aj hlavné mesto Manila. A tento ostrov sa mi veľmi páčil, lebo bol veľmi rozmanitý. Sú tam rôzne vulkány, a sú tam tie rýžové políčka, ktoré som spomínal, a sú tam pekné hory, je tam naozaj krásna príroda, a ostrov je dosť značne zaľudnený, je tam okolo 80 miliónov ľudí, na tom ostrove je to asi druhý najľudnatejší ostrov sveta, hneď po Jave. Fungovala tam aj nejaká doprava, dalo sa tam skopovať lepšie ako na tom Palawane naozaj tam skoro nikto nevlastnil auto, a boli tam len tie kamióny, ktoré premávali, ale aj tie nevždy mali miesto, aby mohli zobrať. Na tomto Luzone naozaj tam sa dalo aj teda stopovať, a bolo tam naozaj čo pozrieť. Tam som napríklad videl takú zvláštnu sopku, tak veľmi zvláštne to znie. Takže boli sme na ostrove, tam bola sopka, ktoré bolo jazero, ktorom bol ostrov, ktorom bolo jazero, ktorom bol ostrov. Takže... Akože v tom krátere to bolo, alebo ja? Áno, v krátere. A to v podstate bola sopka v sopke, a všetko to také komplikované bolo. Jak na priošku. Áno, presne. Musíte ste aj nejakú takú opravu tam boli, ako je tenák, tu máme gondol, len tam nejaké tie rikše a niečo takého? Áno. Toto som z tejto rikše nieraz využíval, a sú veľmi rôzne druhy. A niektoré sú také, že je vlastne motorka a za ňou je pripnutý nejaký vozíček, na ktorom sa vozíte. Niekde je to také, že je to vlastne rovno ako štvorkolka. Je zase také, že je to, a oni to volajú tricykel, čo je vlastne ako motorka s nejakou sidecarou. A ceny sú veľmi rôzne. Niekedy napríklad na Filipínach vás odvezú za pár centov na celkom slušnú vzdialenosť.
Ale potom sú zase v Kambodži napríklad, keď prijete do hlavného mesta, tak tam sú zvyknutí, že sú si niekde chodiaca peňaženka, tak ten vám hneď vyblatne nejakú sumu, akože 10 eur, tuto za tých pár ulic, čo vás odvezie, tak to samozrejme, že sa s tým veľmi rýchlo rozlúčim. A častokrát, čo sa mi nepáčilo, sa teda snažili ma oklamať, že mi povedali, že ako je čo ďaleko a tak. Ale ja som si už vopred zistil, že ako je to ďaleko, takže som vedel, že je to 1,5 kilometra napríklad. A oni mi povedali, no to je ďaleko, to je 7 kilometrov a tak. Takže dával som si na nich pozor. Vždycky som sa vopred pýtal miestnych, že koľko oni platia za takúto prepravu. A keď mi niekto podal premrštenú sumu, tak... To máte dosť, ne? 2,5 hodiny. Také malé poďakovanie. Ďakujeme. A to je len taký pekný pán. To sme mali jeden.